Takže vážená pani poslankyňa, pani kontrolórka, pani zapisovateľka, vážení poslanci, občania dneska nie sú prítomní. Dovolte mi, aby som vás privítala na 16. riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Čartice a týmto zasadnutí obecného zastupiteľstva otváram. Na začiatku, ako pravidelne, schvaľujeme program. Už na pracovnom stretnutí som vám avizovala nejaké doplnenia do programu. Takto sme to aj prebrali na pracovnom stretnutí. Pani kontrolórka ma ešte upozornila po pracovnom stretnutí, že som zabudla doplniť do programu správu hlavnej kontrolórky o činnosti za prvý polrok 2024. Takže vám predkladám, že by sa do programu doplnil bod 9, bod 10 správa hlavnej kontrolórky o činnosti za prvý polrok 2024. A ešte tam jedna správa. To je súčasťou. No dobre, tak to spomeniem. Som myslela, že by sme to dali súčasťou toho. Dobre. Potom je to schválenie prípravný, za bod 11 doplňame bod 12, schválenie prípravných prác, podanie žiadosti nenávratný finančný príspevok, budova infocentra na Čartickom hrade, to sme prebrali na pracovnom stretnutí. A hneď bod žiadosť o odkúpenie národnej kultúrnej pamiatky Rubetovská kúria, rovnako sme to preberali. Som sa vám ospravedlňovala na pracovnom stretnutí, kde som tam omylom nechala bod schválenie použitia rezervného fondu, ktorý teda škrtáme. A za bod 18, už teda posunutý bod 18, doplňame bod 19, schválenie umiestnenia trafostanice lokalita Pátrova, parcela registra EKN, taká. Tie som na zastupiteľstve, na pracovnom stretnutí som odbyla. Vzniklo to už po tej pozvánke, že sme vznikla potreba doplniť tento bod. Takže poprosím vás, máte niekto ešte nejaké doplnky do programu, čo som ja pozabudla, alebo vy ste mi zabudli pripomenúť. Ak nie, dávam hlasovať za daný program. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je voľba pracovného predsedníctva návrhovej komisie overovateľov zápisnice. Tak do návrhovej komisie navrhujeme pána magistra Romana Krajčoviča, pána inžiniera Ivana Čechvalu a pána Pavla Vidu. Za overovateľov zápisnice navrhujeme pani Ľubku Gogolovú a pána Patrika Opechala. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Tretím bodom programu je kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia. Poslala pani kontrolórka vám aj plnenie, ale bola by som rada, keby prebehla jednotlivé body. V riposti uznesenie 45, schválenie návrhovej komisie splnené. 46 bola informatívna správa, bolo vzaté na vedomie. Uznesenie 47, 48, 49, 50 boli schválené všeobecne záväzné nariadenia. Všetky 4 body sú splnené, boli vyvesené riadne a sú účinné. Uznesenie 51 bol schválený príspevok na sociálnu výpomoc pre žiadateľa pána Dalibora P. Takisto je to splnené. Boli uhradené dlhy za komunálny odpad z tejto sumy za roky 2020 až 2023. Uznesenie 52, schválenie finančného príspevku na slávnosti Bratstva Čechov a Slovákov. Tieto peniaze neboli odoslané, čiže to nie je splnené. Uznesenie 53, obecné zastupiteľstvo schválilo poskytnutie finančných prostriedkov na činnosť Centra voľného času Mijava. Splnené peniaze boli 23.9.24 odoslané. Uznesenie 54 bolo informatívna správa o hospodárení kanalizačnej spoločnosti, 55 informatívna správa o hospodárení pálenice, 56 informatívna správa o hospodárení Čachtického hradu. Uznesenie 57 bol schválený, toto uznesenie nebolo schválené, bol to zámer prenajmu časti parcely. Uznesenie 58 bol schválený presun bodu 16 na programu na ďalšie, na najbližšie zastupiteľstvo, ale pretože je zatiaľ tento bod v rokovaní, čiže sa to plní,
Uznesenie 59, obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie 29 z tohto roku, to je splnené. Uznesenie 60, obecné zastupiteľstvo súhlasilo so zriadením vecných bremien na parcelách 317/1, 318/1, 249/1, 247. Toto schválenie vecných bremien je bodom na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva. Uznesenie 61 bol schválený pre nájom parcely pre žiadateľa občianske združenie Čachtický polmaratón. Toto sa plní, pripravuje sa zmluva. Uznesenie 62 obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu o najmä nebytových priestorov pre Fyzio Tamarín. Je splnené, zmluva bola podpísaná, zverejnená 4.7.24. Uznesenie 63. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu o najmä nebytových priestorov pre nájomníka pani doktorku Katarínu Drinčiansku. Zmluva takisto podpísaná, zverejnená 25.7.24. Uznesenie 64. Bola schválená zmluva o najmä nebytových priestorov garáže pre nájomníka pána Lukáša K. v budove Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Zmluva podpísaná, zverejnená 4. júla 2024. Uznesenie 65 a 66 sa týkalo prenajmu priestorov pri stavbe kultúrneho domu a boli schvaľované podmienky obchodno-verejnej súťaže. Tieto dve uznesenia, teda táto činnosť je pozastavená z dôvodu činnosti v danej lokalite alebo v danom zariadení inšpektorátu práce. Uznesenie 67 bol schválený plán kontrolnej činnosti doplnený o návrh pána poslanca Jurigu, sa plní. Uznesenie 68 informatívne, bolo to stanovisko kontrolórky k záverečnému účtu. Uznesenie 69, obecné zastupiteľstvo schválilo záverečný účet a použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu. Takisto sa plní, zatiaľ sa presun prostriedkov do rezervného fondu neuskutočnil. Uznesenie 70, obecné zastupiteľstvo schválilo použitie rezervného fondu na vybudovanie ambulancie pre pani doktorku Trenčanskú. Je to splnené, výber bol uskutočnený 22.7.24. Uznesenie 71, schválené rozpočtové opatrenie číslo 3, takisto splnené, zapracované do rozpočtu. Uznesenie 72, schválenie použitia rezervného fondu na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Je to čiastočne splnené, zatiaľ sme vyčerpali iba prostriedky na ulicu Medzihorská. Uznesenie 73. Obecné zastupiteľstvo schválilo presun bodu 29 na ďalšie zasadanie obecného zastupiteľstva. Zatiaľ to nie je prerokované na finančnej komisii, čiže sa to plní. Uznesenie 74. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu o spolupráci medzi Novým mestom a Čachticami v súvislosti so zvýšením atraktivity bezpečnosti cyklistickej dopravy. Zmluva podpísaná už je pani starostkou, teraz sa čaká na podpis z predstaviteľa v Novom meste nad Váhom. Doplním, že dneska pán poslanec bol v Novom meste, donesol podpísanú zmluvu. Takže splnené už. Nové mesto má zverejnenú, takže my dneska zajtra zverejneme. 75. Obecné zastupiteľstvo schválilo odobratie poverenia pre pána Michala Balalu a bol delegovaný ako zástupcu zriadovateľa rady školy a bol delegovaný pán Patrik Oprchal. Je to splnené. 76. bola informatívna správa pani starostky. 77. Boli schválené prípravné práce na výmenu krytiny strechy na hospodárskej budove na hrade. Bola odoslaná objednávka 9.9.2024, sa plní. Uznesenie 78, schválený zámer nákupu kosačky. Zámer schválený, je to zaradené momentálne do rozpočtového opatrenia, ktoré sa bude dnes schvaľovať.
A posledné 79, obecné zastupiteľstvo schválilo zníženie predakových platieb na miestnom trhovisku pre pána Eš. Je to splnené, už je zmluva podpísaná. Áno, ešte doplním teda na toto, Marko, dostali sme od nájomcu včera, predvčerom výpoveď zo zmluvy, takže podľa zmluvy uzatvorenej o nájme, teda splnil si zmluvné podmienky do 3 mesiacov, zmluva sa môže uzatvoriť výpovedou z jednej strany, 3 mesiace je výpovedná doba, takže na konci roka vlastne už nebude obecná tržnica v prenájme. Áno, ešte. Dobre, potrebujete niečo vysvetliť, doplniť, niečo? Takže poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 81/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach berie na vedomie informatívnu správu o kontrole plnenia prijatých uznesení z predchádzajúceho zasadnutia OZ. Ďakujem. Prichádzame k ďalšiemu bodu, bod 4 a 5 by som tak naraz vysvetlila. Som vysvetľovala na pracovnom stretnutí, že vzhľadom k tomu, že sme urobili chybu pri prijatí všeobecne záväzného nariadenia aj jedného, aj druhého, v tom, že podľa zákona o hazardných hrách sme mali do 5 dní oznámiť na úrad reguláciu hazardných hier, že sme na obecnom zastupiteľstve prijali všeobecné záväzné nariadenie. Všeobecné záväzné nariadenie sme prijali, aj sme ho teda v zmysle zákona zverejnili na úradnej tabuli, ale až na 6. deň sme ho poslali na úrad pre reguláciu hazardných hier. Takže tým pádom sme nesplnili podmienky úradu, ktorý nás na to upozornil. Na základe toho sme vypracovali nový návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorý sme oznámili úradu, že je zverejnený na úradnej tabuli, neprišla žiadna námietka ani pripomienka. Som vysvetlovala na pracovnom stretnutí, že nás úrad upozornil na to, že síce v zmysle zákona o verejnom zriadení bolo správne napísané to všeobecne záväzné nariadenie, ale nemôžeme jedným aktom aj zrušiť, aj prijať nové všeobecne záväzné nariadenie, tak sme to urobili, doplňame a meníme určité časti to jedného a druhého všeobecné. V podstate stále rovnaké to všeobecne záväzné nariadenie, tak ako sme si ho prezentovali, že nemohli sme ho prijímať. Som vám ho poslala, je zverejnené na úradnej tabuli. Ak treba niečo k tomu vysvetliť. Tak odozdávam slovo na druhé komisii. Môžeme prejsť jedno aj druhé. Uznesenie číslo 82/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje návrh VZN o zákaze umiestnenia herní a kasín na území obce Čachtice. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa. Môžete pokračovať na môžu. Uznesenie číslo 83/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje návrh VZN o podmienkach umiestňovania herní na území obce Čachtice. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem. Šiestým bodom programu je schválenie nariadenia číslo 1 registratívny poriadok. Som vysvetľovala na pracovnom stretnutí, že obec pristúpila v zmysle zákona k vypracovaniu nového registratúrneho poriadku. Súčasne sme potom museli opraviť nezrovnalosti, čo sa týka registratúrnych značiek, ktoré sme teda prispôsobili jednak aj tomu, že teda prešli sme aj do nového programu, ktorý konečne nám umožňuje prepojenie schránky elektronickej spolu s registratúrnym poriadkom. Dlhodobo na to upozorňovala kolegynka, ktorá sa tomu venuje, Ivetka, takže konečne si myslím, že poníma literu zákona tak, ako by to teda správne malo byť. V zmysle toho spracovala kolegynka také nariadenie, ktoré si dala odkonzultovať štátnym archívom. Je teda v poriadku, len je potrebné schváliť. Poslala som vám návrh toho nariadenia. Je to súčasťou registratúrneho poriadku. Ide o značky, určité značky, z toho vyplýva samozrejme doba, koľko treba archivovať, kedy môžeme niečo vyradiť. Takže je to urobené v zmysle zákona, má to Ivetka odkonzultované.
treba niečo doplniť. Uznesenie číslo 84/2024 Obecné zastupiteľstvo Čachticia schvaľuje nariadenie starostu obce číslo 1/2024 Obecného úradu Čachtice zo dňa 13.8.2024 o registračnom poriadku. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Ďakujem. Prechádzame na ďalší bod, zrušenie všeobecne záväzného nariadenia číslo 7/2022 o starostlivosti o verejnú zeleň. Na pracovnom stretnutí som vysvetľovala, že ideme rušiť všeobecne záväzné nariadenie na základe protestu prokurátora, ktorý nás upozornil, že všeobecne záväzné nariadenie nie je spracované v zmysle, respektíve, že sme vo všeobecne záväznom nariadení zbytočne uviedli niektoré skutočnosti, ktoré sa môže obyvateľ alebo obyvateľka obce dočítať v zákone. Sú to bežné chyby všeobecno záväzných nariadení, nebudem klamať, že ono to funguje tak, že vytvorí niekto za všeobecne záväzné nariadenie a obce si to prispôsobia na svoj obraz. Nie sme jediná obec, ktorá sme sa s týmto stretli. Postupne, keď nám preveruje prokurátor všeobecné záväzné nariadenie, stáva sa to často. Môj taký skromný môj názor, osobne si myslím, že to nie je problém, keď tam je citovaný ten zákon, že to má aspoň občan v jednom, ale nie je to zmysel zákona. Hej. Takže poslala som vám ten protest prokurátora, môžete si ho prečítať. V uznesení sú vystihnuté najzákladnejšie veci, ktoré vlastne, prečo rušíme to všeobecné záväzné nariadenie. Je na nás, či znovu toto všeobecné záväzné nariadenie príjmeme, lebo keď som volal pána prokurátora, povedal, že to naozaj je na obci, či budeme také všeobecné záväzné nariadenie. Napriek tomu, že zákon o obecnom zriadení hovorí, že by sme mali mať takéto nariadenie. Takže na ďalšom období sa môžeme nad tým spoločne zamyslieť. Treba niečo doplniť? Takže návrhová komisia. Uznesenie číslo 85/2024 Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach vyhovuje protestu prokurátora proti VZN číslo 7/2022 o starostlivosti o verejnú zeleň a ochranu drevín, ktoré sú súčasťou verejnej zelene, konkrétne proti jeho ustanoveniam článku 2 odsek 1 a alinea 1 odsek 2. Čo to presne vypísané? Článku 3 odsek 1 a 2, článkov 4, 6 odseku 1 a 2 a článku 8 odseku 1 a 2 a predmetné VZN číslo 7/2022 zo dňa 28.6.2022 ruší. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Ďakujem. Pokračujeme. Prokurátor nám okrem, teda súvisela tá previerka prokurátora teda aj s týmto všeobecne záväzným nariadením a rovnako si vyžiadal prokurátor našu spisovú agendu, ktorá sa týka vyrubovania drevín. Prebehol nám niektoré rozhodnutia, ktoré obec vydala, čo sa týka výrubu drevín. Upozornil nás prokurátor na niektoré veci, preto sa to nazýva upozornenie prokurátora, teda ktoré by sme mali pri vydávaní týchto rozhodnutí dodržiavať. Ja by som to zhrnula, že príklad bola tam vec, že pri zápisnici, pri obhliadke dreviny a pri posúdení, či tá drevina je vhodná na výrub, by tam mala byť účastná alebo podpísaná kolegynka, ktorá je tým poverená, Ivetka. Viacej teda možno by sme mali spolupracovať, alebo respektíve by nemalo by sa citovať v tej zápisnici, že doporučuje iba Komisia životného prostredia, ale že vlastne my po zhodnotení a doporučení komisie vydávame takéto stanovisko. Takže sú to veci presne tam vycitované podľa jeho upozornenia, ktoré teda budeme sa snažiť pri písaní takýchto rozhodnutí dodržiavať. Nemyslím si, že by to menilo podstatu tých rozhodnutí, tie rozhodnutia boli napísané správne, ale budeme sa snažiť ešte dodržiavať tieto opatrenia a návrhy, ktoré tam spomínam. Treba niečo vysvetliť k tomu ešte?
Poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 86/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje návrh opatrení súvisiacich s upozornením prokurátora v postupe a rozhodovaní obce na úseku ochrany drevín podľa zákona číslo 543/2002 zbierky zákonov o ochrane prírody a krajiny znení neskorých predpisov a podľa paragrafu 28 odseku 2 písmeno G zákona o prokuratúre navrhuje, aby obec o ústnom pojednávaní spojenom s miestnou obhliadkou spisovala zápisnicu v súlade s ustanovením paragrafu 22 odsek 1, 2, 3 správneho poriadku. Aby obec konaní o vydanie súhlasu na výrub drevín dodržiavala ustanovenie paragrafu 6 odsek 3, paragrafu 33 odsek 2 správneho poriadku a paragrafu 13 odsek 5 zákona o obecnom zriadení. Aby obec rozhodnutia o vydaní súhlasu na výrub drevín vypracovala v súlade s ustanovením paragrafu 47 odsek 2, 3, 4 správneho poriadku. Aby obec konaní o vydanie súhlasu na výrub drevín dodržiavala ustanovenia paragrafu 22, odsek 8, písmeno C, odsek 10, 11, 12, vyhlášky číslo 170/2021 zbierky zákonov. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Ešte doplním, keď som si to tak narýchlo prečítala, sme prokurátorovi ešte dávali zoznam parciel, to som vám hovorila na pracovnom stretnutí, ktoré máme v obci určené na náhradnú výsadbu a rovnako od nás žiadal aj také finančné vyčíslenie, kedy ak niekomu nedáme náhradnú výsadbu, tak by sme mu mali dať finančnú náhradu, vyplývajúcu zo spoločenskej hodnoty dreviny, ale k takýmto finančným náhradám sme zatiaľ nepristúpili, väčšinou to boli vždy náhradné výsadby, takže stačilo len naše vyjadrenie k tomu, že takto nepostupujeme a preto takúto evidenciu ani zatiaľ nevedieme, alebo respektíve je to prázdna tabuľka. Dobre? Ďalším bodom máme schválenie poskytnutia dotácie na centra voľného času v Novom meste nad Váhom. Schvaľovali sme na poslednom zastupiteľstve, myslím, že dotáciu na centru voľného času na Myjave minule. Takže teraz si požiadalo nové mesto. Je to možno lepšie, že si to žiadajú aj predstivo, lebo občania si to žiadajú na konci roka a potom majú problém aj z tej dotácie nejak využiť do konca roka, takže postupne si to teraz žiadajú. Poslala som vám oskenovanú žiadosť so zoznamom žiakov a detí, respektíve, ktoré chodia do centra voľného času v Novom meste nad Váhom. Takže ak netreba niečo k tomu, návrhová komisia. Uznesenie číslo 87/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schváľuje poskytnutie príspevku na záujmovú činnosť deťom s trvalým pobytom v obci Čachtice, navštevujúcim centrum voľného času v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Nové mesto nad Váhom na rok 2024 vo výške 750,75 eur. To je tá žiadosť teda aj podľa vytúčiek jednotlivých a žiadaná suma. Takže dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Ďakujem. Prichádzame k 10. bodu, teda doplnenému bodu a odozdávam slovo pani kontrolórke. Ďakujem za slovo. Správu o kontrolnej činnosti mi ukladá zákon o obecnom zriadení. Kontrolnú činnosť vykonávam v súlade s plánom kontrolnej činnosti, ktorý bol schválený uznesením číslo 147 z roku 23 dňa 14.12.23. Jedná sa o správu za prvý pol rok 2024. Vykonala som tieto činnosti. Kontroly plnenia uznesení, ktoré boli vlastne, každá kontrola bola pred každým zasadnutím obecného zastupiteľstva. Vypracovala som plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2024. Ten bol schválený
dňa 27.6.24 na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Potom som vypracovala a predložila stanovisko k záverečnému účtu. Stanovisko bolo doslané obecnému zastupiteľstvu dňa 26.24. Následného pri zasadnutí obecného zastupiteľstva vzali na vedomie uznesením. Ďalšie bola správa o kontrole prevodov nehnuteľného majetku obce Čachtice za rok 2023, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. Kontrola prevodov nehnuteľného majetku bola vykonaná v súlade s ustanovením zákona o obecnom zriadení a výsledok kontroly bol taký, že obec v roku 2023 nevykonala žiadny prevod nehnuteľného majetku v uvedenej výške. Správa bola dňa 15.2.24, uznesenie číslo 11/24 vzatá na vedomie. Ďalej som vykonala kontrolu dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem obce v oblasti poskytovania a použitia účelových dotácií z rozpočtu obce. Urobila som kontrolu použitia finančných prostriedkov Čachtického polmaratónu obecného fotbalového klubu v Polovníckom združení. Všetky dotácie z prostriedkov obce Čachtice boli vyúčtované v lehote určenej všeobecne záväzným nariadením 3/2015 a prostriedky boli použité na účel v zmysle uzatvorených zmluv. Potom som vypracovala správu o kontrolnej činnosti za druhý pol rok 2023. Bola odoslaná členom obecného zastupiteľstva dňa 12.2.24. Následne uznesenie 10/24 bola vzatá na vedomie. Ďalšie činnosti boli dňa od 1. apríla 2024 nadobudla účinnosť novela zákona o správnych poplatkoch, ktorá sa dotkla aj obecného úradu. Táto úprava boli navýšené poplatky súvisiace s bežnými úkonmi na obecnom úrade. Kontrolou bolo zistené, že poplatky boli vyberané v zmysle zákona, ale údaje na stránke neboli zatiaľ aktualizované. Dňa 22.5.24 bola pracovnička referátu upozornená a hneď vykonala nápravu. Medzi kontroly vykonávané priebežne počas prvého pol roka patrili aj kontroly dodržiavania informačnej povinnosti a zverejňovanie dokumentov podľa platných zákonov, najmä podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám a podľa ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti. Ďalej priebežnou kontrolou aktuálnosti údaje na stránke bolo zistené, že zaniklo v podstate integrované obslužené miesto a napriek tomu stále figurovalo na stránke. Po upozornení boli tieto údaje vymazané. Ďalej to bola účasť na zasadnutia finančnej komisie, ktorá sa konala 12. februára, 4. marca, 18. marca, 9. apríla, 6. júna, 10. júna. Ďalej to bola účasť na zasadnutí inventarizačnej komisie dňa 26. februára 2024 a účasť na pracovných zasadnutiach obecného zastupiteľstva. V danom období som absolvovala online školenie aktuálne otázky financovania regionálneho školstva v roku 2024 konané 26.4.2024. A teraz by som ešte vás chcela informovať jedna správa, ktorá je už z nového plánu činnosti. Je to tá rozšírená správa, o ktorú požiadal pán poslanec Zuriga. Je to správa pokuty, penále a súdne náhrady a korekcie vyrobené v obci v roku 2023 a v prvom pol roku 2024. V roku 2023 boli obcov uhradené nasledovné pokuty. Bolo to 10.7. 30 eur. Bola to pokuta za onesporené odoslanie mesačného hlásenia pred dávkou na dan za 6. mesiac. 1.12.23 bolo to 6 eur. Pokuta uhradená danovému úradu za neskoré odoslanie mesačného hlásenia za 11. mesiac spolu, rok 23, 36 eur. Rok 24 boli to poplatky, ktoré súviseli so súdnym sporom, ktoré bola to istina
pre BFF Central Europe úrok a paušálna náhrada v celkovej sume 229 087,11 €. Ďalej bola vyrobená korekcia vo výške 17 709,02. Korekcia vyrobená obci vo výške tých uvedených 17 709,02. A to znamená vlastne, že z celkovej sumy 179 440,87 € na skvalitnenie služieb kultúrneho domu sme od Ministerstva kultúry Slovenskej republiky dostali sumu vo výške 161 731,84 €. Celková výška korekcií vyrúbených za rok 2023 a prvý pôrok 24, čo sa týka len korekcií, je tých 17 709,02 €. To je veľmi niečo k tomu. Príjme sa to ako dve správy a teda kontrola berie sa na vedomie alebo ako? Asi ako dve by som to. Tak poprosím návrhovú komisiu, aby doplnila ešte uznesenie. Prosím ťa, ak sa volá tá správa? Pokuty, penále, na Ivo. Môžem prečítať prvú. Uznesenie číslo 88/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach berie na vedomie informatívnu správu hlavnej kontrolórky obce za prvý pôrok roku 2024. Uznesenie číslo 89/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky obce o pokutách, penále, súdnych náhradách a korekciách vyrúbených obcí v roku 2023 a prvom po roku 2024. Takže môžeme prísť na ďalší bod? Či treba niečo k tomu? Tak prechádzame k ďalšiemu bodu, schválenie knižničného výpožičného poriadku v našej obecnej knižnici. Viete, že knižnica prechádza rekonštrukciou, myslím si, že už je pomerne v peknom stave. Ja by som mohla zdala teraz slovo poslancovi, ktorý vypracoval návrh knižničného výpožičného poriadku v našej knižnici, lebo by to len zhrnul, o čo ide v tom poriadku. Ide o nejaký základný dokument knižnice, o tom, ako by mala tá knižnica fungovať, akým spôsobom sa tam čitateľ zaregistruje, ako sa budú riešiť nejaké nevrátené knižky, ako sa vymáhajú nevrátené knižky, aké pravidlá sa knižnici udržiavajú a určuje výšku poplatkov, registračných nárok knižnice. Zároveň, aké služby tá knižnica poskytuje. V podstate majú tu všetky knižnice, vplýva to zo zákonu, takže nejakým vzorom, čo bol a nejakých pravidel, ktoré majú aj knižnice v okolí. Aj som sa popýtal na Starej Kore, aj v Novom meste som komunikoval,
som to nejak dal dohromady. V podstate tie výšky poplatkov sú na rok. Neviem, asi to tak zhruba prejdem. Registračný poplatok na jeden kalendárny rok pre dospelých a študentov strednej a vysokej školy je 4 eurá. Pre dôchodcov od 60 rokov a držiteľov preukazu ZTP je to 3 eurá na rok a deti do 15 rokov sme dali 2 eurá. Sú to nižšie poplatky než napríklad v meste alebo v Piešťanoch, Trenčíne, Stará Tura. Hej. Zvýšilo sa oproti tomu pôvodnému, tam sme mali poplatok dospelí 2 eurá a deti za euro na rok, čo bolo za rok nejakých 71 eur vyzbieraných. To nevyšlo ani na tie knižky, čo sa nakupovalo, takže týmto by sa mohlo navýšiť aspoň ten rozpočet na tie knihy, ktoré sa tam nakupujú pravidelne. Potom sú tam nejaké poplatky pre neregistrovaných používateľov, to majú tie všetky knižnice, pokiaľ sa ten čitateľ nechce zaregistrovať a nechce tú knižnicu využívať pravidelne, ale ide si tam pre nejakú knižku alebo ide to len na jeden deň využiť, tak sú tam tiež ceny pre dospelého euro, dôchodcovia 50 centov, deti 50 centov. Potom sú tam nejaké sankčné poplatky za upomienky, tam sme vychádzali trošku z ceny aj poštovného, aby sa to zapletilo, nie, že dám poplatok nižší, poštovné bude vyššie a vlastne ešte prerobíme na tom, že pošlo na upomienku. A tie sú tam rozlišené, tie poplatky do dvoch kategórií pre dospelých sú tam vyššie ceny ako pre deti a dôchodcov a držiteľov toho ukazu ZTP. A potom sú tam poplatky za nejaké kopírovanie a tlačenie dokumentov. Predpokladáme, že skúsime zohnať niekde budúci rok tlačiareň, alebo uvidíme. Neviem, čo. Či ste si to prechádzali, či niečo v tom máte. Áno, my to prechádzali. Teraz momentálne chceme stanoviť komisiu, aby komisiu, ktorá skontroluje ten knižničný fond, lebo máme nejaký údaj o počte kníh a teda či tie knihy existujú. Zároveň by sa to spojilo s nejakým vyraďovacím procesom toho knižničného fondu. Včera sme posielali, Richard pripravil vyúčtovanie dotácie. Minulý rok sme dostali dotáciu 1000 eur z Fondu na podporu umenia. Spolu s Nikolkou vybrali knihy. Pani knihovnička Danka ich zaevidovala do zoznamu. A v spolupráci so Zuzkou účtovničkou pripravil Rišo podklady na vyúčtovanie dotácie. Tento rok sme dostali ďalšiu dotáciu, že sme to stihli asi v dobrom období, kým Fond na podporu umenia funguje. Či funguje? Funguje všelijako, no. Takže dostali sme dotáciu ďalších 1000 eur, momentálne využívajú Nikolka a Rišo asi akcie knihkupectiev, ktoré majú 23% zľavu. Do dnešného, či už to vlastne skončilo? Skončilo, ale niečo sme poobjednávali, takže. Takže knižnica sa rysuje krásne, vyzerá to tam podľa mňa pekne, uvidíme teda, keď sa chceli by sme potom spolupráci s kultúrnou komisiou pripraviť nejaké také slávnostné otvorenie a teda aj si dohodnúť nejaké pravidlá, kedy bude, či sme ešte nedávali návrh času, ale to ešte spoločne sme to chceli. Že keď sa urobí tá vlastne, keď sa vrátia knihy naspäť, uvidíme teda, koľko to bude trvať. Revízna vyraďovacia komisia. V podstate ide o to pretrediť tie knižky a vrátiť ich naspäť do regálu. Verím, že deti, keď tam prídu, už nepovedia, že tam je smrad, ako to deti hovorili. Ja verím, že urobíme niečo, aby sme tie deti aj mladé mamičky tam prilákali. Je tam útulné prostredie, takže môžeme spoločne sa potom ísť tam pozrieť. Takže, ale ešte sa to dokončuje. Sú nejaké pripomienky?
sú návrhy, keby vás napadlo, že je to dokument otvorený, ktorý sa dá v budúcnosti nejak doplniť, možno čas ukáže, čo tam treba doplniť. Určite by sme tam chceli aj teda, keď sa vrátim poskytom, umožňovať pre mamičky tam nejaké tvorivé dielne, aby tam mohli chodiť. Určite chceme, aby bola otvorená tá knižnica aj do obeda. Chceme využívať ten bočný vchod do knižnice, aby mamičky z detského ihriska mohli ísť do tej knižnice, prispôsobiť to možno nejak harmonogramu tých detičiek. Takže verím, že v spolupráci aj s vašimi podnetmi, vašimi nápadmi ten život knižnice trošku oživíme a sa to rozbehne. Takže poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 90/2024 obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje knižničný a výpožičný poriadok obecnej knižnice v Čachticiach. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti. Zdržal sa. Ďakujem. Prechádzame teda na ďalší bod. Schválenie prípravných prác, podanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok, budova infocentra na Čachtickom hrade. Na pracovnom stretnutí som predstavila ten návrh. V podstate stále sa zaoberáme tým istým projektom, ktorý sme podávali aj cez hraničnú spoluprácu cez Interreg. Som vás informovala, že podali sme žiadosť cez Interreg. Bolo podaných 64 žiadosti. Naša žiadosť sa umiestnila na 23. mieste. Neboli sme podporení. Takže hľadali sme iné možnosti, ako využiť tento, verím, že pekný projekt aj prínosný, keď sa nám ho podarí zrealizovať. Takže sme sledovali, zaradili sme sa, Rada partnerstva nás schválila v rámci, som vysvetlovala, že teraz vlastne eurofondové výzvy sú väčšinou integrované výzvy, to znamená, že sú to výzvy sústredené vlastne na kraj. Každý projekt, ktorý ide, alebo respektíve každá obec, ktorá chce podať žiadosť o nenávratný finančný príspevok, musí byť medzi projektami, ktoré sú schválené v zásobníku. Práve tento týždeň aj zasadala Rada partnerstva, vďaka ktorej sa nám aj podarilo tým, že zistili, že jeden projekt nie je oprávnený, tak nám navýšili alokáciu, ktorú máme zazálohovanú o 74 000, takže mali by sme mať alokovaných 774 000. Tieto výzvy sú také, že naozaj môže uspieť jediné ten projekt, ktorý bude mať aj schválený, podáva sa tzv. Projektový zámer. Súčasťou toho projektového zámeru je rozpočet. Ten rozpočet musí byť v súlade s tou alokovanou zmluvou. Keď nám schvália projektový zámer Rada partnerstva, môžeme podávať žiadosť o nenávratný finančný príspevok. Hej. Máme podať ten zámer, projektový zámer do 11. oktobra, teda začali sme už na ňom pracovať, dali sme zaktualizovať rozpočet, som hovorila na pracovnom stretnutí, dali sme si vyčistiť výšku ceny, alebo obdržali sme ponuku za archeologický prieskum, takže pracujeme na príprave toho projektu, myslím si, že treba využiť ten pekný projekt. A verím, že teda, ak som povedala, že to tam zveladí celé to okolie. Keď vás pýtate sa ma, snažila som sa na pracovnom stretnutí vysvetliť, čo všetko ideme v rámci toho projektu, však asi viete, pre občanov je to vlastne vybudovanie infocentra na pôvodných základoch, ktoré boli obnovené v roku 2018-2017, už presne nepamätám, majú tam byť umiestnené teda nádrže, má tam byť vybudované WC, aj bezbariérové WC, má sa vybudovať tlaková kanalizácia, ktorá bude odvedená do žumpy, ktoré budú pred prvou hradnou bránou. Rovnako tam bude nejaká šachta, kde sme v spolupráci s našimi hasičmi, respektíve to ich dieťa. Oni to vymysleli, že dokážu, keď dáme do zeme potrubia, dokážu cestu, nádrž a cestie potrubia vlastne nám zabezpečiť zásobu vody na hrade. Nemusia teda vychádzať hore na hrade. Tá stavba ide o drevostavbu. V budúcnosti po tých 5 rokoch možno by sme ju mohli využiť na predaj suvenírov. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Chceme odtiaľ odviesť všetok ten nános, kde majú naši hradní zamestnanci takú búdu, ako to mám nazvať, nejakú takú, možno som to nehodne nazvala. Tam musíme urobiť archeológiu. Veľmi náročný bude ten odvoz všetkej tej sutiny. Náročné bude vlastne umiestnenie na skládke.
preto aj ten rozpočet je pomerne vysoký, lebo so všetkým týmto rátame a firma, ktorá určite vyhrá verejné obstarávanie, niektorá bude mať problém s odvozom tej sutiny, treba to premysleť, takže cena tých prác je trošku iná ako cena bežných prác, keď staviame bežnú stavbu a niekde niečo odvážame. Musíme tu rátať aj s tým staženým prístupom. Takže treba niečo doplniť alebo vysvetliť v rámci toho projektu. V rámci tých 774 tisíc je aj naša 8% spolúčasť. Takže ak som zabudla to zdôrazniť, že spolúčasť je 8%. Hej? Lebo táto výzva je v podstate z programu Slovensko a program Slovensko má už nastavené iné podmienky, jednak dotácie zo štátneho rozpočtu a myslím, že aj dotácie z Európskej únie, alebo sa len zmenil pomer medzi štátnym rozpočtom a štátnym rozpočtom a prijímateľom budúcej dotácie. Tak ak netreba vysvetliť, tak navrhová komisia. Uznesenie číslo 91/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje prípravné práce spojené s podaním žiadosti o nenávratný finančný prostriedok budova infocentra na Čachtickom hrade v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku na investovanie do kultúry, prírodného dedičstva a cestovného ruchu. Takže dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa, ďakujem. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Ďalším bodom je žiadosť, som vás informovala na pracovnom stretnutí, preberali sme to spolu, že nám prišla žiadosť o odkúpenie Národnej kultúrnej pamiatky Drugetovská kúria. Som vám poslala tú žiadosť. Dotyčný záujemca má záujem teda odkúpiť našu národnú kultúrnu pamiatku a potom ju v podstate určitým spôsobom zrekonštruovať. Bol tam predstavený jeho zámer, že teda chce tam príklad robiť nejaké, čo si pamätám, letné kino. Prečítam tu jeho... Mojím zámerom je vybudovať priestor, ktorý bude slúžiť pre kultúrne a spoločenské akcie, detské podujatia, ako je centrum voľného času pre deti a mládež. Chcel by som v objekte vytvoriť centrum pre školy v prírode s možnosťou ubytovania. V exteriéri plánujem vybudovať pódium, amfiteáter, ktorý bude slúžiť na hudobné a divadelné vystúpenia, ako aj letné kino pre všetkých obyvateľov Čachtíc. Ponúkam za odkúpenie objektu sumu takú a takú, pričom som si vedomý, že do rekonštrukcie a úpravy objektu bude potrebné investovať sumu. Projektovú dokumentáciu by sme radi pripravili do 6 mesiacov odkúpenia objektu, po čom by nasledovalo získanie potrebných povolení, samotná realizácia. Ďakujem za zváženie mojej ponuky. Preberali sme to na pracovnom stretnutí, rozobrali sme si za a proti. Neviem, či treba niečo k tomu, alebo sú nejaké otázky od pracovného stretnutia. Tých žiadostí o odkúpenie už bolo veľa. Obec Čachtice vlastní národnú kultúrnu pamiatku a myslím si, že by bolo zbytočné a ťažké sa jej zbavovať, pretože viaceré obce s tým mali nepríjemnosti a problémy, potom to odkupovali naspäť. Takže jednoznačne som za to, aby sme to nepredali, aby sme proste my postupne budovali a niečo z toho objektu vytvorili. Takže to je môj názor. Prečítal si? Návrhová komisia teda? Neviem, teda prerušila som asi diskusiu, neviem či. Tak, môžeš čítať. Uznesenie číslo 92/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje odpredaj objektu Národnej kultúrnej pamiatky Drugetovská kúria žiadateľovi Matuška Peter, učiteľská 19, Bratislava. Dávam hlasovať, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem.
nadväznosti na tento bod, hneď prídeme k bodu, je to schválenie podpisu zmluvy komplexná obnova národnej kultúrnej pamiatky Drugetovská kúria. Znovu sme si to všetko preberali na pracovnom stretnutí, informovala som vás o tom už teda predtým, keď som ja bola na dovolenke, vás informoval Ivan o tom, že obec, neviem akým zázrakom, ale nejakým zázrakom sa nám podarilo získať, podávali sme teda žiadosť v decembri roku 2023. Podanie žiadosti sme schváľovali na zastupiteľstve, kde som vtedy hovorila, že z bodu 1.5, to je vlastne komplexná obnova národných kultúrnych pamiatok z programu, alebo teda z dotačného systému Obnov si svoj dom, sme žiadali, pôvodne obec žiadala, alebo respektíve spracovala projekt, Miloš sa veľmi podielal na tom, vychádzali sme z projektu, ktorý bol podávaný predtým na norské fondy, takže v podstate sa urobil taký výcud z toho projektu. Žiadali sme finančné prostriedky v hodnote 864 tisíc, s tým, že sme si boli vedomí, že naša spolúčasť je 168 tisíc, takže rozpočet celý bol vyše milióna, neviem to narýchlo teraz rátať, vyše milióna. Bohužiaľ, neviem to správne pomenovať, dostali sme sa do užšieho výberu obcí, ktoré boli podporené. Môžem povedať, že na Slovensku, čo sa týka komplexnej rekonštrukcie národných kultúrnych pamiatok, sme boli jediná obec, ktorá uspela. Potom tam bolo mesto Holíč a bol tam Banská Štiavnica. Ďalšiu dotáciu získalo Trenčianske múzeum a potom to boli tri cirkvy nejaké, nepamätám si, ktoré získali prostriedky na rekonštrukciu. Áno, 200 tisíc je asi nesplní ten cieľ, ktorý vlastne by sme chceli dosiahnuť na Drugetovskej kúrii, ale snažili sme sa od obdobia, keď sme zistili túto informáciu, prekopať aj rozpočet, ktorý sme pripravili. V útorok sme mali stretnutie s Krajským pamiatkovým úradom, pretože ak pôjdeme do toho projektu, musíme samozrejme mať požehnanie pamiatkového úradu, lebo on nám dáva súhlas k tomu zámeru, ktorý tam chceme spraviť. Snažili sme sa z toho projektu vytiahnuť iba alebo z projektu a rozpočtu iba veci, ktoré by sa naozaj dali za tých 400 tisíc zrealizovať. Ako sme sa bavili na pracovnom stretnutí, ide o tú ľavú časť Drugetovskej kúrie, ako vojdeme pod tú bránu, pod tú klembu a bránu, tak ľavú časť a súčasťou tej obnovy by bola teda ľavá časť, oprava klemby, kde by sa musela tá klemba rozobrať, musela by sa tá klemba rozobrať a teda na novo upraviť. Potom prípojky vody, kanalizácie, prípojka elektriky. Včera tam bol aj elektrikár, ktorý som chcela taký podrobný rozpočet, aby nás neprekvapilo pri tej elektrike, rovnako, aby to teda nacenili iba tú ľavú časť. Rovnako sme oslovili nejakých rozpočtárov, aby nám ešte zaktualizovali ten rozpočet. Ale zatiaľ teda podľa vyjadrení rozpočtára, podľa vyjadrení firmy, ktorú sme tam zavolali, ktorá by nám teda pomohla s nejakým nacenením, vyzerá, že za tých 400 tisíc by sme boli schopní v rámci ale našej spolupráce, v rámci našej aj využitia našich obecných pracovníkov, ktorí by nám pomohli pri tej rekonštrukcii zrealizovať nejakú časť, ktorá by sa musela, podmienka tej zmluvy, ako som vysvetlovala, aj teda Ivan to písal, je, že musíme tú nejakú zrekonštruovanú časť uviesť do prevádzky. V žiadosti sme žiadali vlastne finančnú podporu na zriadenie múzea, ktoré sa venuje Tatrinu, pretože máme tu síce kaštieľ, ale Tatrinu sa venuje veľmi málo. Myslím si, že možno aj táto myšlienka oslovila pri rozdeľovaní finančných prostriedkov a druhá časť toho múzea by bola vlastne venovaná tej kúrii, kaštieľom, ktoré tu v obci máme. Zase je to otázka do budúcna, presne si to špecifikovať, ale musí to byť sprevádzkované. Plus, čo ja vidím plus na tej dotácii je to, že tie finančné prostriedky tam nemusíme dať hneď teraz. Finančné prostriedky môžeme využiť alebo respektíve zrealizovať tú obnovu do 3 rokov, takže do konca roku 2027. Samozrejme, každý rok musíme hlásiť, či nám finančné výnosy, či máme z tej dotácie. Funguje to tak, že tú dotáciu nám, ak teda zmluvu podpíšeme, tak nám tú dotáciu do nejakého týždňa, dvoch týždňov pošlú na účet a už je na nás, ako budeme teda s ňou nakladať a využívať.
môj názor, tak ako som sa prezentovala aj na pracovnom stretnutí. Máme v obci národné kultúrne pamiatky, bohužiaľ aj toto je tá povinnosť obce. Nemyslím si, že je správne, aby sa obec zbavovala národných kultúrnych pamiatok. Zachovali nám to tu, alebo respektíve zanechali nám to tu predkovia a myslím si, že povinnosťou obce, aj našou povinnosťou všetkých je starať sa o tie pamiatky. Mali sme tu už raz možnosť, nevieme vrátiť ten čas, kedy boli väčšie finančné prostriedky, ale myslím si, že do budúcna ani nemôžeme rátať s nejakou veľkou podporou zo štátu na národné kultúrne pamiatky. Aj sme sa bavili na pracovnom stretnutí, že možno vyjde nejaká výzva, no nevyjde. Nevyjde, pretože vieme, aký je harmonogram vízie, vieme, ako tie výzvy momentálne fungujú. Buďme radi, že sa nám podarí možno nahrať získať väčšiu sumu, ale bohužiaľ sme tu, žijeme s tými pamiatkami, patrí to k našej obci. Niekedy sa zamýšľame nad riešením detských ihrísk, niekedy nad riešením, ja neviem, oprava svadobky, niekedy nad realizáciou cyklotrasy, niekedy nad obnovou našich verejných budov a niekedy príde na rade tá časť našeho života obecného a to sú národné kultúrne pamiatky. Takže ja vás len prosím, zvážte tie možnosti aj pri tom hlasovaní. 200 tisíc je nie je veľa, ale zase to nie je suma, ktorú nájdeme niekde na ceste. A mňa len teda na tom tak ukľudňuje, že sú to 3 roky, kedy môžeme vlastne si rozdeliť. Samozrejme, že boli otázky na pracovnom stretnutí, z čoho by obec zafinancovala. No samozrejme, toto je také zrelé na využitie rezervného fondu. Hej. Takže jeden... No, ty si vlastne nepovedala, že podmienkou získania tej dotácie 200 tisíc je tá naša spoluúčasť, ktorá... Áno, to som povedal. Áno? Povedala to? Áno, ja som to nepočul, skrátka, je tam tá naša spoluúčasť, ktorú musíme... Áno, to je tá spoluúčasť. Áno, aj ja by som teda, rozum by mi kázal, a som si teda aj myslela, že spoluúčasť by mala byť od dotácie, ktoré sme dostali, ale bohužiaľ spolúčasť zostávala v takej sume. Lebo samozrejme, že sme tak, ako to doteraz fungovalo, ak boli podporené komplexné rekonštrukcie, tak boli podporené v tej sume, ktorá sa žiadala. Lebo aby sa zachovala tá myšlienka komplexnej rekonštrukcie. Podmienky sa zmenili, bohužiaľ nie sme tvorcovia dotačného systému, ani ho nevieme nejakým spôsobom ovplyvniť. Môžeme ísť hlavou proti múru. Ale ja si myslím, že 200 tisíc je škoda vrátiť a snažme sa to nejak... Ja verím, že aj v spolupráci s kanalizačnou spoločnosťou, tak s Ivanom sme bavili v spolupráci s našimi kolegami tu na úrade, ktorí vedia pomôcť. Nejak to spoločne zvládneme a áno, zase boli aj otázky, že to budeme musieť prevádzkovať. Áno, všetko je, každá činnosť obce alebo všetko, čo tá obec poskytuje občanom, turistom, si vyžaduje aj niekoho, ktorý sa bude tomu venovať. Takže, ale všetko sa dá vyriešiť aj brigádnickými spôsobmi, aj zmluvami na dohodu. Je to budúcnosť, ale zachovajme si to, čo tu máme. Určite si to zachovajme. Skrátka, podmienkou tej výzvy je vlastne... ukončiť nejakú komplexnú jednu časť, nie celkovú rekonstrukciu, ale my musíme dokončiť nejaký ucelený celok z toho celého drugetovskej kúrie, ktorú budeme schopní prevádzkovať od marca do októbra. To znamená, že to múzeum musí byť nejakým spôsobom utvorené, keď ho teda dokončíme a keď do toho pôjdeme. Čiže nebudeme dokončovať úplne celú drugetovskú kúriu, dokonca krajský pamiatkový úrad súhlasil s tým, že by sme mohli čiastočne prevádzkovať aj tú nezrekonštruovanú staršiu časť, že vraj v dnešnej dobe je v obľúbe, proste, aby návštevníci pozerali aj pamiatky, ktoré nie sú úplne dokončené, sú v dezolátnom stave, takže tam nám navrhli len tej najstaršej časti, ktorá sa nachádza pred vstupom bránou napravo, to je tá staršia časť, aby boli aspoň okná tam uzatvorené, čiže nemusia byť nové okná, len dorobiť chýbajúce krídla, zasklit to,
upraviť nejakú podlahu a ostatné proste nechať v takom pôvodnom stave, surovom, ako to je. Čiže aj to by sme mohli takýmto spôsobom prevádzkovať. A hlavne, to si ešte doplníme s tými pivnicami. No a najväčšou výhodou je, že vlastne aj krajský pamiatkový úrad súhlasil s tým, čo som bol dosť prekvapený, že súhlasil vlastne s tým, že my budeme dokončovať tú ľavú časť, ktorá je novšia. Oni pôvodne chceli po nás, aby sme my zastrešili ten najstarší objekt, tam naň spravili novú strechu. No ale to by sme minuli všetky finančné prostriedky len na zastrešenie tej časti a nič iné by sme nespravili. Z toho dôvodu nám aj povolili, teda dali návrh, že môžeme požiadať o zmenu projektu presunutím WC a toaliet proste na ľavú stranu. Kráti sa nám tým vybudovanie prípojok aj všetkého, čiže... Dá sa to určité ušetrenie v rámci projektu. Aj vieme vlaku predpokladám, že keď by sa to opravilo, na tom múzeum predpokladám režiu ročnú, ako by mal. To sa nedá ešte predpokladať. Energie. V režii je energia, voda, plyn, neviem. Zamestnanci, ja viem? Tak musí, áno, tak to som hovorila, že vieme to riešiť zamestnancom na dohodu. No. Už teraz prevádzkujeme pivnice nejakým spôsobom. V tej zmluve je striktne určené, že to musí byť každý deň otvorené. Nie. To nejde, ale cez zimu musíš temperovať. To nejde len od toho, že to bude otvorené, že tam je zamestnanec, ale to je o to, že vlastne tá bude budova, ktorú treba udržiavať. Ale bude už čiastočne zrekonštruovaná, nikde neudeme. Ako raz musíme niečo spraviť, lebo niečo musíme raz spraviť. Toto je stále, že to bude z objektu 20% spravené. No ale bude aspoň 20%. To bude viac než 20%, pretože to ľavé krídlo tvorí pomaly. Ešte uvažujeme, že ak by nám z rozpočtu vyšlo, si to tak skúsila aj prerátať, že ja som možno to nezdôraznila, preto som si dala ešte... Čo viem však na pracovnú. Sme sa bavili o tom, že ak by nám vyšli finančné prostriedky, a to je naozaj okraj, že by sme vymenili okná na tej zvyšnej časti, aj urobili omietku na tej zvyšnej časti, ale stále je to ako vždy, aj keby sme to zrealizovali akokoľvek, vždy to musíme udržiavať. Vždy to musíme nejakým spôsobom... Ako... Áno, dneska ten problém odložíme a posunieme ho na niekoho, kto príde po nás. Vždy ten problém musíme riešiť. Vždy ho niekto musí vyriešiť. Hej. Áno, je to národná kultúrna pamiatka. Áno, sú názory, že národná kultúrna pamiatky nás ťahajú, ale sú tu. Je to súčasťou našej obce. Je to tu a nejakým spôsobom sa musíme vedieť k tomu postaviť. Ešte. Sú nejaké otázky? Tak môžeme dať návrhová komisia. Uznesenie číslo 93/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schváluje podpísanie zmluvy Komplexná obnova národnej kultúrnej pamiatky Drugetovská kúria spolu s podmienkami uvedenými v predmetnej zmluve. Takže dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa. Je to schválené? Či ako je to? Je to schválené, hej? 6 hlasovalo za. Za. Dvaja sa zdržali. Ale z platí, hlasovali účastných, je tu 8? 8 poslancov. Tak je to väčšie. Takže je to väčšie.
6 je väčšina. Dobre, tak ďakujeme, že sme to zvládli. Ďalším bodom je schválenie rozpočtového opatrenia číslo 4 roku, tohto roku s účinnosťou od 1.10.2014. Rozpočtové opatrenie 2014. 20 214. Až tak. Ja tu mám tak na tým. Až tak som to pomýval, áno. Až to prehnal. Počkáme. Tak čakáme. Účinnosť bude odročená. Bolo rozpočtové opatrenie predmetom komisie finančnej, boli dve zasadnutia finančnej komisie, hej, finančná komisia, som odozdala v tomto prípade o slovo predsedovi finančnej komisie, ktorý vás oboznámi, ja potom vysvetlím, ak je nejaký problém a potom poprosím pani Čtomúcku, keby náhodou bol nejaký problém. Takže na základe teda toho, čo teda pani starostka povedala, zasadala komisia dvakrát, prvýkrát 9. septembra, zasadačka obecného úradu za prítomnosti členov a hlavnej kontrolórky. Program tejto finančnej komisie bol otvorenie komisie návrh rozpočtového opatrenia číslo 4/24, bod podstatné a záver. Takže tú komisiu som... Dobre. Som sa všetkých prítomných privítal. Už teda po nejakých tých dovolenkách a prázdninách a teda s pripraveným programom zasadnutia som zároveň odozdal aj slovo našej ekonomke, ktorá pripravila všetky teda podklady. Návrh rozpočtového opatrenia číslo 4/24. Ekonomka oboznámila členov komisie s navrhovaným rozpočtovým opatrením, ktoré sa skladalo zo zmien príjmovej a výdavkovej časti. Príjmová časť, kategória 200. Príjem za nájom časti budovy Drubetovskej kurie, doplatok za rok 2023 od občianskeho združenia Čachtické podzemie na základe nájomnej zmluvy. Za ďalšie, predpokladaný príjem z prípravených kultúrnych podujatí kultúrneho strediska Čachtice, šialené nožničky a bátorička. Za ďalšie, príjem za školné od rodičov materskej školy. Príjem za predaj prebytočného starého majetku, ako bolo pohromné vozidlo na základe kúpno-predajnej zmluvy a za ďalšie finančný dar od spoločnosti Ďanucem na organizovanie tradičných ťachtických hodových dní obce. V kategórii 300 o navýšenie 5. dotácie na ubytovanie Ukrajincov. Obec je v tomto prípade ako osobitný príjemca dotácie. Táto dotácia na základe povinných výkazov ďalej vyplatená oprávneným žiadateľom, ktorí ubytovanie poskytujú. Dotácia za doplnenie knižného fondu z fondu na podporu umenia. Teraz výdavková časť, program 1, navýšenie bežných výdavkov na činnosť kontrolky obce, za ďalšie zrušenie kapitálových výdavkov na strategický nákup pozemkov. Obec roku 2024 už nemá zámer kupovať žiadne strategické pozemky pre výstavbu. Doplním, to sme rátali s tým, že bude ten projekt cyklotrasy v takom štádiu, že už budeme mať vyčíslené, preto sme rátali, že budeme kupovať, ale zatiaľ to nevieme vyčísliť. Program 2. Zrušenie bežných výdavkov na vybudovanie altánku na Čachtickom náučnom chodníku. Program 4. Navýšenie bežných výdavkov pre potreby vyplácania dotácie pre oprávnených žiadateľov poskytujúcich ubytovanie pre odidencov z Ukrajiny. Navýšenie bežných výdavkov na umiestnenie túlavých psov do útulku. Tieto úkony zahŕňajú základné ošetrenie zvieraťa, očervenie a ustajnenie. Za ďalšie zníženie bežných výdavkov na pokrytie elektriny a plynu v objekte Dom služieb Čachtice z dôvodu ustalenia cien energií. Za ďalšie navýšenie bežných výdavkov na vodné na cintoríne z dôvodu poruchy na vodovodnom potrubí. Obec túto vec riešila havarijnú situáciu prostredníctvom poistnej udalosti. Riešime. Požiadali sme aj Krenčianske vodárne kanalizácie o odpustenie. Boli sme s Ivanom na rokovaní zo strany TVK. Nepripadá úvahu, keďže tá voda prešla vodomerom, tak nie je možné urobiť nejakú úľavu. Snažili sme sa to tým, že sme akcionármi tejto spoločnosti, že aby teda boli ústretoví voči nám. Zapojenie bežných výdavkov na maľovanie vnútorných priestorov pošty.
Čachtice na základe kontroly a následnej vízy od regionálnej úradu verejného zdravotníctva. To nás oslovila pošta, už sme to riešili od začiatku roku. Oslovili sme firmu, teda aby nám dala cenovú ponuku. Dohodli sme sa s pošťou aj s firmou, ktorá by to realizovala, že asi to bude v priebehu októbra zrealizované. Ale keďže je to náš priestor, my ho dávame do prenájmu, bohužiaľ my sa musíme postaviť. Tak je to na vnútri? Tak je to na zmluve. Tak je to zmluve? Si, ešte má uplatiť, ešte sme im odpustili. No. A ešte si kladú si podmienky, no, že odídu. Áno, to je ale taká dvojsečná, veľmi dvojsečná zbraň, pretože môžeme, no však práve, a to nechceme pre našich občanov. Neviem si predstaviť, že naši občania by mali chodiť do Nového mesta na poštu. Tak držme sa tej pošty zatiaľ zubami nechtami, že tu je, aj keď máme teraz momentálne veľmi nevhodné, však Vládko, ty asi chodíš na poštu, naša chodí, takže otváracie hodiny, ale... Ale je to všade, po je Slovensku, všade, no. Každej obci, to je ukrutné problémy. Program 5. Zníženie bežných výdavkov na elektrickú energiu, verejné osvetlenie. Obec v roku 2023 pristúpila k výmene svietidiel za silnejšie a zároveň znížila počet svietiacich lamp na polovicu. Keďže nové svietidlá sú výkonnejšie, odrazilo sa to na priaznivu aj na spotrebe elektrickej energie. Program 7. Zrušenie kapitálových výdavkov na vypracovanie projektovej dokumentácie na vybudovanie komunikácie z ulice Podzámska k novovybudovaným rodinným domom. Zrušenie bežných výdavkov na opravu fontány. Obec upustila od zámeru opravy fontány na zimné obdobie. Opätovne zapojí výdavky do rozpočtu na rok 2025 a s opravou fontány začne až v jarných mesiacoch, aby sa fungujúce fontány mohli obyvateľia tešiť už od skorého leta. Program 9. Zníženie bežných výdavkov na údržbu obecného futbalového klubu Čachtice. Momentálnou problematikou je vyriešenie oplotenia tréningových ihrísk, hracie plochy hlavne, ktorým sa zabránilo neprispôsobivým občanom neustále znečistovať areál hracie plochy a celého, teda areál celého ihriska. Pôvodne vyčlenené finančné prostriedky by sa na tento účel nepostačovali, preto sa vedenie obce rozhodlo ich zainvestovať do obnovenej vretenovej kosačky, ktorou si teda vieme trávnik sami udržiavať, kosiť vo vlastnej režii. Za ďalšie navýšenie kapitálových výdavkov na obstarávanie vretenovej kosačky. Program 10. Navýšenie bežných výdavkov na úhradu troho súdneho sporu, ktorý viedla obec Čachtice so spoločnosťou BFF Central Europe SRO. V tejto problematike prebiehlo množstvo diskusí. Na základe ukončenia sporu a uhradenia požadovanej čiastky vrátane úrokov boli obci vyrúbené dodatočné súdne trovy. Takto ja by som to trošku opravila. Zatiaľ neboli obci vyrúbené dodatočné súdne trovy. My sme povinní za to, že sme podali odvolanie na krajský súd, sa platí správny poplatok 10 000 eur. Hej. Tento poplatok naozaj musíme zaplatiť za to, že sme podali odvolanie. Čakali sme podľa výsledku súdneho sporu, lebo keby sme boli úspešní, tak tento poplatok nemusíme zaplatiť a hradí ho strana opačná. Čo sa týka tej zvyšnej časti, nám to predbežne vyčíslila auditorka podľa konzultácie so správnikom BFF-ky, koľko si môžu uplatňovať súdne trovy. Súdne trovy znamenajú účasť na pojednávaní, písanie odvolaní, písanie správ danému súdnemu sporu, ale túto sumu zatiaľ ja som požiadala firmu BFF, aj konateľa, aj právnika firmy, aby sme na túto tému sa mohli ešte stretnúť. Nebolo stanovené zatiaľ žiadne súdne konanie, ktoré by nám vyčistilo tieto trovy, takže zatiaľ je to v štádiu riešenia, aké tie súdne trovy nám budú vyčíslené. Áno, je to na základe toho, že sme ten súdny spor prehrali a tie súdne trovy vždy platí strana, ktorá prehrá. Ale zatiaľ by som to nebrala túto sumu, že naozaj túto sumu budeme tento rok musieť zaplatiť. Neviem zodpovedne na to odpovedať kedy, ale určite robíme všetko preto, aby sme dali sme si žiadosť, alebo respektíve sme oslovili konateľa firmy BFF s tým, že či môže byť voči našej obci ústretový z dôvodu, že sme sa snažili zaplatiť
hneď po troch dňoch, do troch dní, ako bol vynesený rozsudok a v podstate zaplatili sme aj bez splátok, aj teda hneď v hotovosti a na finančnú situáciu, momentálnu finančnú situáciu obce. Zatiaľ som nedostala od toho žiadnu odpoveď, takže táto suma nie je ešte potvrdená, že naozaj taká suma by sa platila. Dobrá, obec robí niečo s týmto, že vlastne nejaké možnosti, či sa dajú ešte vrátiť to? Konzultovali sme to s tromi právnikmi. Tam sa mohlo dať maximálne dovolanie, ale naša právnička sa tým sa vtedy o tom bavili. Nedoporučila, aby sme dali dovolanie tomu. Nie z dôvodu, že nie si je istá výsledkom, ale že to bude ďalšia finančná záťaž pre obec. No, ďalší bratislavský právnik sa vyjadril tiež, hoci sme práve, máme pravdu, ale nevie, či by sme ten súdny spor vyhrali, pretože u nás na Slovensku platí pravidlo, že keď raz nejaký sudca rozhodne nejako, že druhý sudca sa postaví proti nemu, my by sme uspeli až v ďalšom postupe, to znamená, až keby sme znova prišli o ďalších 20 000, potom by sme sa mohli obrátiť na ústavný súd, a tam by nám možno dal zapravdu, možno ani nie. Až potom by sme mohli vlastne sa posunúť ďalej na Európsky súdny dvor, kde snáď už by nám dali zapravdu. Čiže je to na veľa peňazí, veľa rokov a veľa problémov. Bol to náš, ako sa vyjadrili tí právnici, že sme boli ukážkový príklad, akým spôsobom sa obec obrala o peniaze. Také niečo ako trestné oznámenie na neznámeho. To vysvetľovala, že trestné oznámenie na dotyčného sa nedá dať, pretože dotyčný prešiel reštrukturalizáciou. Firma, ktorá vlastne spôsobila nám tento problém, už je po reštrukturalizácii. A podniká znovu. Prosím? A podniká ďalej, samozrejme. Je to štát toto. Podniká ďalej. Ja som mala, nebudem klamať, keď bolo výročie školy, ja som s ním mala stretnutie. Hľadala som spôsob, ako teda by nám určitým spôsobom sa revanžoval, pomohol, vstúpil si do svedomia, ani to neviem správne nazvať. Je to naozaj, sú to ľudia, ktorí ako, nemajú, tak si to správne nazval, hej. Dokonca bol ochotný nám aj určitým spôsobom pomôcť. Rozprávala som aj s reštrukturalizačným správcom. Vysvetlil mi reštrukturalizačný správca, ktorý je vlastne dozorujúcim správcom, ktorý dozerá na priebeh reštrukturalizácie. Mi vysvetlil, že nemôže uprednostniť veriteľa nejakého, teoreticky, ak by sme sa my považovali za veriteľa, lebo je prísne riadený plánom a plánom tým reštrukturalizačným, v rámci ktorého musí plniť dlhy alebo respektíve pohľadávky, ktoré boli prihlásené v rámci reštrukturalizácie a nemôže uprednostniť iného veriteľa, aj keby chcel, dopustil by sa trestného činu a neviem čo by sa s ním dialo. Nebudem klamať, tento prípad. Ja som presvedčená, že sme konali správne, aj sme tu mali kontrolu na zbernom dvore, kde nám tá externá manažérka, s ktorou sme sa bavili, to tiež Ministerstvo životného prostredia, povedala, že áno, postúpenie pohľadávky môže byť, ale postúpenie pohľadávky v rámci projektov, ktoré sú financované z Európskej únie, nemá byť. Mali prípad aj oni, že im chcel postúpiť pohľadávku niekto, ale zvrátili ten stav, ale dotyčný zase, keď aj dostal peniaze zaplatené od tej faktoringovej firmy, aspoň bol a zaplatila obec na účet toho, koho mala v zmluve, rovnako ako sme my konali, lebo my sme mali v zmluve tohto človeka, tak, alebo túto firmu, pri prípade tej inej obce, ten sa zachoval čestne a vrátil tej faktoringovej firme finančné prostriedky. Ja si mám taký osobný pocit, že oni boli asi dohodnutí. Neviem. Mám aj ja ten... Tak ja... Ja mám takisto ten pocit. Z toho, čo vyprávate, každý si rozdielil 100 000 a sú spokojní obidva.
Ale nemáš na koho dopovedať. Však to, že nemôžeš, a nemôžeš ani na súkromnú osobu nemôžeš. Aj nezná, oni dali, aj tá paradoxne, tá faktoringová firma dávala na ňo trestné oznámenie, čo sa všetko zamieta. Ale to sú ďalšie zdroje finančné. Niečo musí byť, áno, kde si musí byť voľaká pravda, čo si niečo musí byť, ja... Čo by to malo vôbec zmysel po zmene trestného zákonníka? No, po zmene trestného zákonníka, ani si myslím, že... Všetci. Ale viem, že našu obec obrali o pekné peniaze. Oni sa smejú, podnikajú dál, osmenujú tomu názov firmy a ide dál. Čo to je, aký štát potom toto? Vôbec nechráni ani obyvateľa, ani len podvodníkov. Štát nechráni vlastné zdroje vlastne. Jako? Štát nechráni vlastné zdroje. Však... Štát chráni vlastné zdroje, nedovolí, aby sa peniaze, eurofondové peniaze využívali na podnikanie faktoringových firiem, ktoré žijú z obrovských. My sme toľkými kontrolami museli prejsť pred podpisom, po podpise. Každá zmena, ktorá sa v projekte robila, musela byť odkontrolovaná. A my jednoducho môžeme zaplatiť na základe nejakého, ja to nazvem, zdrap papiera, alebo ty nemusíš vedieť, či ten zdrap papier je podložený nejakou faktoringovou firmou, má zaplatiť na iný účet. A sama naša právnička priznala, a aj som sa s iným právnikom rozprávala, okamih postupenia pohľadávky je diera v zákone o pohľadávkach. Problém je to, čo sa považuje, a sú rôzne právne názory, čo je postupenie pohľadávky. Postupenie pohľadávky nie je spísanie faktoringovej zmluvy o postupení, ale postupenie pohľadávky sa berie dátum prijatia faktúry faktoringovou firmou. Na tom sa zakladala naša obhajoba a bohužiaľ nie. Tak budeme zavolať štát. No však tak sme uspeli až na Európskom súdnom dvore. Ale musíš najprv využiť všetky zákonné postupy. To a minúť ďalších 200 tisíc. Ne, 200 nie, ale 20 tisíc by nás stálo to dovolanie. No, len aby. Čiže ešte keď budú hentí pýtať, čo si hovorila tí ďalšie, no tak to je 10 tisíc súdu. No. A to už je zahrnuté v tej 238 tisíc, nie? Ne, nie. Nie, to je navyše. 229 tisíc je 168 tisíc pohľadávok. No, ešte keď si oni budú pýtať, čo si, ja verím tomu, že si budú pýtať, lebo to... Takíto zlodeji, keď cítia peniaze, tak idú do tla, no do odpadajky. Ja by som túto kolónku zatiaľ nechala otvorenú. Robíme, teda dali sme tam tú rezervu, ale robíme všetko preto, aby sme sa aspoň s tou firmou dohodli. Možno vám o týždeň poviem. Ja, tam by nám pasoval ten dátum, čo ste napísala. Ja aj tá účinnosť. Aha, že by sme to tak vyňali, hej? Dobre. Ďalej v programe 10 zapojenie bežných výdavkov na nákup knižničného fondu do vynovenej obecnej knižnice. Za ďalšie navýšenie bežných výdavkov na zvýšené výdavky súvisiace s kultúrnymi aktivitami v rámci Dňa detí na futbalovom ihrisku. Zrušenie výdavkov na plánovanú cestu rozprávkovým lesom. Zapojenie nového výdavku súvisiaceho s návštevou zahraničnej delegácie zo Slovenska. A navýšenie bežných výdavkov na kultúrne podujatie kultúrneho strediska. Ďalej je to zapojenie kapitálového výdavku na rekonštrukciu strechy na hospodárskej budove Čachtického hradu. To len doplním, to sme na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva riešili, že budeme mať rezervný fond, ale tým, že sme dokázali niektoré položky, naša pani účtovníčka dokázala niektoré položky znížiť, tak je lepšie, že to robíme z bežných výdavkov, lebo naozaj nebudeme odkupovať pozemky, nebude sa realizovať cesta rozprávkovým lesom. Aj ten altánok, tento rok už asi nestihneme zrealizovať. Ale možno by sa dalo. Možno sa uvidíme, hej, že, ale preto našla finančné prostriedky také, nestihneme tento rok, pretože nemáme dokončenú projektovú dokumentáciu na ZOS, nebudeme sanovať budovu vedľa zdravotného strediska. Projektový manažment nepotrebujeme tento rok, lebo ak pôjdeme do žiadosti cez štátny fond rozvoja bývania, tak budeme tie finančné prostriedky potrebovať až na ďalší rok. Takže som rada, že sa to podarilo nájsť v rámci bežných výdavkov, sú to bežné výdavky na tento rok, hej, oprava strechy, hej.
Alebo kapitálové. Kapitálové verejstvo. Momentálne je strecha v avarijnom stave a na základe schváleného zámeru z dňa 26.6.2023 obec zapojila do rozpočtu finančné prostriedky na jej rekonstrukciu, ktorá prebehne v mesiaci október. Ďalej je to zníženie bežných výdavkov na energie na novú prístavu kultúrneho domu v Čachtice. V programe 11 zrušenie bežných výdavkov na sanáciu rodinného domu vedľa zariadenia opatrovateľskej služby Čachtice a zrušenie bežných výdavkov na zabezpečenie externého projektového manažmentu. Obec Čachtice bude v roku 2024 realizovať iba vypracovanie projektovej dokumentácie a všetky ostatné potrebné povinné povolenia obec Čachtice bude výstavbu nového zariadenia realizovať formou štátneho fondu rozvoja bývania. Zabezpečenie externého projektového managementu nie je na teraz teda potrebné. V programe 12. Zrušenie bežných výdavkov na údržbu domu smútku. Obec nebude v roku 2024 realizovať žiadne údržby na budove. Obec presunula tieto finančné prostriedky na pokrytie faktúry za vodné na cintoríne. Navýšenie kapitálových výdavkov na doplnenie technológií v pálenici. Obec začiatkom mesiaca september obstarala nový 150-litrový kotol. Ostatné finančné prostriedky budú použité na obstarávanie nových chladičov. Navrhované rozpočtové opatrenie sa týka príjmovej a výdavkovej časti. Každá je rovnako navýšená o 34 tisíc eur. Finančná komisia doporučuje obecnému zastupiteľstvu pripravený návrh rozpočtového opatrenia číslo 4/2024 schváliť. V bode ostatné, ekonomka obce podala členom komisie informatívnu správu o plánovaných príjmoch v kategórii dotácie, upozornila, že ešte nie sú podpísané zmluvy. Zároveň dala členom komisie na vyjadrenie žiadosť o poskytnutie dotácie, keďže žiadateľ doposiaľ nesplnil podmienky na poskytnutie dotácie, komisia jednohlasne odsúhlasila jej neposkytnutie na základe nesplnenia si povinnosti zo strany žiadateľa. Záver, teda finančnú komisiu ukončil predseda, sa poďakoval všetkým za účasť. A to bolo tak všetko zhruba. Teda k tomu ďalšiemu bodu, a to je ten rozpočtový harmonogram. Teda komisia finančná zasadala 19. septembra, zase zasadačka obecného úradu za prítomnosti členov komisie, starostky obce a kontrolorky obce. Program tejto finančnej komisie bol teda zase otvorenie komisie, žiadosť o prerokovanie a prehodnotenie výšky dane z nehnuteľnosti, rozpočtový harmonogram na rok 2024-2025, to bola informácia, určenie termínu na podávanie podnetov na tvorbu rozpočtu na rok 2025, bod ostatné a záver. Čiže zase o to otvorenie, všetkých privítal na tejto komisii. Druhé bolo žiadosť o prerokovanie a prehodnotenie výšky dane z nehnuteľnosti. Predseda komisie si ponechal slovo a prečítal prítomným žiadosť o prehodnotenie výšky dane z nehnuteľnosti, ktorú žiadateľ doručil priamo na referát daní a poplatkov. V danej problematike prebiehla diskusia, ktorá sa zamerala hlavne na lokalitu, kde žiadateľ trvalo býva a ďalej aj podmienkami, ktoré sú jasné dané v VZDN číslo 8/23 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Finančná komisia poveruje predsedu komisiu dohľadu na odoslanie odpovede na žiadosť žiadateľa o prehodnotenie výšky dane z nehnuteľnosti na základe doporučenia komisie. Niečo povedať, nie? Viete o tom probléme, ktorý sme... To je pán... Podal si žiadosť o odpustenie alebo zníženie daní z dôvodu takých, ako uviedol Roman. Ide o to, že v zmysle všeobecne záväzného nariadenia nemôžeme takúto úľavu poskytnúť. Jej úľava sa poskytuje samostatne žijúcim. No, skrátka, nie je to v zmysle všeobecne záväzného nariadenia. Hej. Doporučuje komisia, nech dá podnet, a keď budeme tvoriť všeobecne záväzné nariadenie, môžeme sa takýmito otázkami zamyslieť. Po tretie, rozpočtový harmonogram na rok 2024-2025.
ekonomka obce, podala členom komisie informatívnu správu o vypracovanom harmonograme na roky 2024-2025, ktorý posúva do najbližšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktoré sa uskutoční dnes 26. septembra 2024. Pripravený harmonogram poslanci zoberú na vedomie. Harmonogram je povinná riadiť sa ekonomka obce, hlavná kontrolorka obce, starostka obce a naposledne rade aj obecné zastupiteľstvo. Po štvrté, určenie termínu na podanie podnetov na tvorbu rozpočtu na rok 2025. Ekonomka obce navrhla termín na podávanie podnetov na tvorbu rozpočtu na rok 2025 v rozmedzi od 20. septembra do 20. októbra. Tým členovia komisie nemali žiadny problém a navrhnutý termín odsúhlasil. Zároveň poverili ekonomku obce s povinnosťou zverejniť oznam na všetkých dostupných platformách, miestnej kábelovej televízii, Facebooku, Facebookovej stránke obce, webovej stránke obce, mobilná aplikácia v rozhlase. Bode ostatné. V predposlednom bode informovala ekonomka obce s možnosťou zapojiť sa do výziev Ministerstva financií SR o získanie bežných a kapitálových dotácií. Obec sa zapojila formou jednoduchej žiadosti vypracovanej ekonomkou obce do výzvy dotácia Všeobecnej prospešnej služby podpora umeleckej tvorby a kultúrnych aktivít. V tejto výzve žiaľ obec nebola úspešná. Cieľom výzvy bolo získať finančné prostriedky na pokrytie kultúrnych podujatí v obce do roku 2024. Druhou podanou žiadosťou bola opäť žiadosť vypracovaná ekonomkou obce do výzvy individuálne potreby obcí. Tu sa obec zapojila s projektom rekonštrukcie ulice Kamence. V tejto výzve bola obec častice úspešná a podarilo sa jej získať na rekonštrukciu ulice Kamence dotáciu z Ministerstva financí SR vo výške 10 500 eur, ktoré podlieha zúčtovaniu. V bode ostatné informovala starostka obce, inžinierka Erika Ondrejková, o prijatí žiadosti o odkúpenie obecného majetku národnej kultúrnej pamiatky, o ktorej sme sa už bavili dnes. Finančná komisia sa hneď rozhodla, že neodporučuje obecnému zastupiteľstvu takýto odpredaj. Naopak na základe opakovanej výzvy krajského pamiatkového úradu Trenčín by sa mala obec zamerať na rozdelenie pamiatky na jednotlivé celky a ich postupnú opravu a rekonštrukciu. Žiadosť o predaj majetku odporučila komisia starostskej obce zapracovať ako individuálny bod do programu tohto dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Na záver, finančnú komisiu teda ukončil predseda, ktorý sa všetkým poďakoval za účasť. Ty sa ľúbiš počúvať. Čo sa? Ty sa ľúbiš počúvať. Ja neviem, čo som hovoril. No, pretože si prečítal dva body a my sme ten prvý neschválili. On nebol hlasovanie. Čo sme schválili? My sme neschválili rozpočtové opatrenie 424. A on prečítal už aj druhý program harmonogram na roky 20. No, áno, teraz dodatočne to budeme schváľovať. To je zápisnica. To je len zápisnica. To je informácia z zasadnutia. Až teraz ideme hlasiť. Dobre, ja už odpredaj sme schválili, že nebude a teraz asi nám ho prečíta. Odpredaj to je odpredaj. To len program komisie. Ale dobre. Dobre, ideme ďalej. Hlasujeme, vypočuli sme si tam až pekný hlas, zvučný hlas. Ďakujem. Uznesenie číslo 94/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4/2024 s účinnosťou od 1.10.2024. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Ďakujem. Aj pánovi predsedovi finančnej komisie za vyčerpávajúce informácie o zasadnutí finančnej komisie. Uznesenie číslo 95/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje rozpočtový harmonogram na roky 2024 až 2025. Akurát som to chcel povedať, Zuzka, lebo to tam čítali. Poprosím, opravím. Takže... Bo to tam čítam, že to bere na vedomie. Obecné zastupiteľstvo, teda uznesenie číslo 95/2024, obecné zastupiteľstvo v Čachticiach berie na vedomie rozpočtový harmonogram na roky 2024 až 2025.
Teda vyjadrujeme teda bod, ktorý som tam omylom nechala, schválenie použitia rezervného fondu a prichádzame na bod 18, schválenie vecných premien. Už na poslednom zastupiteľstve sme predbežne vydávali súhlas západoslovenskej distribučnej zmyslom toho súhlasu, aby mohli dať vypracovať geometrické plány na zriadenie vecných premien. Poslali nám zmluvu, poslala som vám ju v pracovných materiáloch. Ide v podstate o to, že od trafostanice na cintoríne budú touto istou vrihou ťahať nový elektrický kábel, ktorý ale neodbočí k záhradkovej osade, ale bude odbočiť po ulici Niva. Mali sme tu už aj stavebné konanie, alebo respektíve konanie za účelom územného konania, kde boli zavolaní všetci, teda boli pozvaní a oboznámení s daným konaním obyvatelia danej ulice. Zúčastnili sa tu dvaja, ktorí mali dobré pripomienky, lebo nezohľadnili, západoslovenská distribučná nezohľadnila ich prípojky plynu. Na základe ich pripomienok opravila západoslovenská distribučná projekt a zmysel všetkých týchto pripomienok dala spracovať geometrické plány, ktoré sú podkladom pod tie vecné premená. Našou podmienkou je, aby sa to ani neviem, či sa to dá pretlačiť teraz, aby nám skrátka dali do pôvodného stavu naše parkovisko. A tu nám máme už 3 týždne máme zapísaný geometrický plán, že už máme v katastri stav cintorína taký, aký skutočnosti aj je. A oni potlačajú aj tieto veci. Takže má to zmysel, volá sa tá ich stavba, že súvisí to aj s ulicou Medzihorskou, ako neviem. Viem, že oni skončia niekde tu na konci a ďalej neviem, čo sa bude diať. Ďalej bude asi nejaká iná stavba. Ale minimálne to má zmysel pre tých obyvateľov, napríklad dievčatá, ktoré tu idú stavať, že môžu, že dostali od nich kladné vyjadrenie a mohli sme im povoliť stavbu rodinných domov. Takže na dôvaku, či počkáme? No. Kam by šiel? Verno? Telefónu. Môžeme hlasovať? Ano, uznesenie číslo 96/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje zmluvu o zriadení vecných bremien, predmetom ktorej bude zriadenie vecných bremien in personam, prospech západoslovenskej distribučnej akciovej spoločnosti Čulenova 6 816 47 Bratislava IČO 36 36 15 18, ktoré budú vybudované v rámci realizácie stavby TN Čachtice Medzihorská NNK NNV na predmetných parcelách. Parcelné číslo 317/1 o výmere 1797 m štvorcových zastavaná plocha nádvoria. 318/1 výmera 986 m štvorcových záhrada. 249/1 výmera 408 m štvorcových zastavaná plocha nádvoria. 247 výmera 1048 m štvorcových zastavená plocha a nádvoria, ktoré sú vedené v katastrálnom území Čachtice, obec Čachtice. Dávam vás ľahšie. Otázka, a tie elektrikáry to budú kopať do zeme, do tých, tam, kde sú vysadené tie nové... Áno, áno, samozrejme. To my si dávame podmienku, aby nám to dali do toho pôvodného stavu. Nepomôže nám to, my sme chceli, aby to realizovali skôr počas našej výstavby, ale... Oni nemali ako... pripravené ešte projektovú dokumentáciu. No. Napriek tomu, že to mali v nejakých víziách, už sa to dalo pri jednom. My sme robili preložku ich siete a teraz oni idú využívať preložku, ktorú sme my preložili. To nemá hlavu ani petu, ale bohužiaľ nepomôžeme si. Môžeme hlasiť. Tak, dobre, dobre hlasiť. Kto je za? Kto je proti? Zdržala sa? Zajdeme domov.
Dobre. Ďalším bodom je schválenie umiestnenia trafostanice lokalita Páčová. To som na na pracovnom stretnutí som to, myslím, hovorila, hej, že informovala vás o tom, ale teda vtedy nám nefungovala mapka, takže som vám to nevedela ukázať. Ide o to, že tu teda už snáď sa nám podarí tento týždeň tú lokalitu zapísať. Dneska mi volali z katastra, lebo som tam posielala opravené uznesenie. Takže už by to snáď malo byť, ale poviem vám, až keď to naozaj bude zapísané, ale minimálne sa začal spracovávať projekt elektriky a v rámci toho projektu musí vedieť projektant umiestniť trafostanicu. Navrhuje pôvodný zámysel bolo, že by sa tá trafostanica umiestnila na našom pozemku, s tým som ja určite nesúhlasila, lebo by sa znehodnotil tvar našeho pozemku, ochranné pásmo trafostanice v žiadnom prípade. Tak sme sa dohodli na jedinom možnom riešení, že vlastne ako ide táto cesta smerom, hej, tak by bola trafostanica umiestnená na túto parcelu, keďto takto si to predstavíte. Čia parcela? Naša obecná. Hm. Hej. Takže takto to schválili, predbežne to takto schválili elektrikári, tak by sa mohlo pokračovať v danom projekte, hej. Je tu parcelu, no neviem, je to tam ako výhybňa plán? No, také. Ale možno je dostatočne. Ktoré? To za tým. Toto? To. Však to je tá... To je lokalita Pátrová. To je tá lokalita, ktorú chceme. Potom tam bude dostatočný priestor na cestu. Akurát to chcem pýtať. Cesta ani. Ale keby sa tam stávalo, aby tam bola dvojprúdovka, bude tam? Nie, to ani není navrhované v rámci, navrhované je v rámci celej tejto lokality, nemám túto štúdiu, aby som ukázala, vlastne tu sa navrhuje táto cesta, táto bude len ako jednosmerná cesta a takto má pokračovať cesta, takto nejako. To sme vtedy riešili. Áno, to je tady. Ale a hentam, čo sme plánovali tam stavať, nebude im to tam stevoz? Vieš, za... Nie, však to je práve, tak práve kvôli tomu to ukážem ten návrh, ako sme to vlastne... Ako je to vlastne... Lebo tam je to úzučke, tam sa dve auta neobídu vôbec. Tak ono to do budúcna má byť... Je, však oni zatiaľ chodia po tej ceste ako po jednu... No, chodia po obojsmernej ceste, ale ono je tak bokom tá... by tá parcela bola... Tá trafostanica. Tá, tá je mimo cesty. Áno, ale ani na tej ceste sa neobídeš, tam musíš, až keď je blata, tak nemá sa nikde vyhnúť. Tak úzke. Ty sa nedá posunúť trošku viac od cesty, aby sa tam rozšírila tá cesta. Tam cesta neviem, tam tam hurtu. Ja, ty si uvažoval, že aj to není zlý nápad, už viem, čo si myslel. Áno, viem. Rozšíriť. Lebo aj toto je naša parcela. Ďalej. Že či neumiestni tú trafostanicu až radšej sem? Nie, tam by som to ja som dalej od cesty, aby sa dala rozšíriť. Vieš, čo mi problém, tam je zase výškový rozdiel. Je. A zase by sa to dal... Neviem, som odborný. Nie, nechaj to tam na tej parcele. Zatiaľ teda na tej parcele. Ešte som chcela už zmerať... Už potom si už nikto nepriloží. Ešte som chcela zmerať... Však ona bude mimo cesty, tá cesta sa bude dať toľko rozšíriť od 2-3 metry. Bude sa, to je vlastne, môžeme dať požiadavku, že má byť umiestnená na kraji, o tom hovorí. Áno, tá trafostanica, zabudla som ja. Tam je to dosť, ten oný val taký, tam je to dosť široké, že by ho dali trošku dalej od cesty. Budúcnosť, ty ja hovorím. Môžeme to doplniť aj do toho. Lebo niekto by mohol niečo zahrať. Lebo to je furt len ako polná cesta. Celé to je široké. Keď sa tam ide stávať, aby... Tú cestu dorobil. Obec? Áno. Áno. Kde si môžem spraviť širšiu zapo? Však, jak to bolo len... Ona bola vysypaná štrkom a takým, že to predecká sa robilo, keď sa chodilo do školy. Chodilo sa za dom do školy. No, no a oni keď robili, tak tam natiahli len na to naliali asfalt. No. Čo to je 50 rokov správne. A na počet ona nejak to drží celo pána cesta? No. No však ona bola ujazdená, tady sa furt chodilo s vozmi. Tieto pásaky robili tým ťažké. Nerozumiem. Ako je ten môr na tom robu, to je stopo oplotené. Ale nie, to sa zánky robilo ešte. Ja som poslancom. Tam bola polná cesta, detská chodili vždy zamazané, tak sa tam len natiahol a sa vyrovnal zadok.
Zánky robil, čo je to možná nejakých 20 rokov. Čo? Kto si zánky robil? Ale ten asfalt, myslí asfalt. Asfalt. Nie, čo ste tam od prapradávna. No, to bola len polná pre koné vozy a tak, čo to vozy zvážali z roviny. No dobre, že pojme dalo, čo sa môže ešte. Takže vám bolo vytlačené formáty, nemám to v digitálnej formáte. Ja, no dáva nič. Však ja som dal teda takú hovoru, do budúcná byť sa to tam plánoval s tým. Dobre, to veľa cestie potom. Uznesenie číslo 97/2024. Obecné zastupiteľstvo v Čachticiach schvaľuje zámer umiestnenia trafostanice v lokalite Pátrová, ktorej vlastníkom bude Západoslovenská distribučná AS Čulenova 6 816 47 Bratislava IČO 36 36 15 18 na parcelné číslo 45 46/2, register EKN, výmera 55 metrov štvorcových, druh pozemku orná pôda, ktoré sú vedené v katastrálnom území Čachtice, obec Čachtice. Kde nám ešte dajú, toto je len zámer, že ho tam môže naprojektovať a zase budeme schvaľovať budúcu kúpnu zmluvu, hej, a ďalšie. Len keď na projekte veľa cesty, tak môžeme dohľadnúť na to, že keď bude projekt, aby sme vedeli, že ako je naprojektovať. Áno, aby sme nedá veľa cesty, hej. To bolo tam. Henty už máme postavený betonový ony, plot a hen to bude kúsek odtiaľ, to nie je ďaleko. A už potom tam nemáš kde. To je zase pravda, hen tá betonová. No, vieš, že tam už potom do, keď vidíš odtiaľ to od Jarka Kublického, tak môžeme tam už nemáš kde do lavar sily. Môžeme to ktorá spracováva projekt cesty, lebo tam sme už zadali spracovanie projektovej dokumentácie na cestu. Aký má ona na to názov ešte? Dobre? Lebo to je... Len sa ma na to pýtaj, to som to. Na čo to odložíme, alebo... Ja by som to zatiaľ dala tam. No, však normálne. S tým, že... To je len zámer. To naprojektoval tak, aby sa tá cesta dala rozšíriť. Však to tam dopíšte, alebo čiže... No takýto tvar je typ. Toto není geometrický plán, to je len ten... No, toto vidíš, bol podklad na geometrické. To vlastne už začína tá naša parcela. No a už tam, kde sa vyhneš? Doľava, keď odtiaľ to berieš doľava, tam už oni majú plot až vlastne po... Oni majú tu na plot. No, a to už... Tak vieš, to tam majú, už potom by si to nemala derozšíriť. Tam ostane ozaj potom len nejaká trojmetrová cesta. To je ich plevových, ale je to v našej ceste. Áno, je to ich. Vieš, preto tak... Čo najďalej od cesty, čo sa dá? Áno, čiže oni si mohli spraviť na tom kraji pozemku. Však to je dosť široké. Nie, však hovorím tam, to je ale 5 metrov široké, čiže on sa môže odkloniť. On sa môže posunúť. Takto, ono je to veľmi ťažké, lebo oni si urobili plot na svojej hranici. Obec, ja neviem, ako to bolo povolené, ale hovorím, že keby dali v dnešnej dobe žiadosť o povolenie na plotu, obec nemá tu nejakú páchu na to, že im nedovoliť na hranici, ale môže im dať nejaké podmienky, aby urobili nie neprehľadný plot, ale aby bol priehľadný plot, hej. Aj výšku. Prosím? Výšku. Aj výšku, hej. To máš ale, tie pri pálenici, čo je na lavku, nie, tam bol také. Ale problémy. Čo sa týka tej stavby, ktorá teraz neviem, tu na je tá garáž. Áno, áno. To je nepovolená stavba, no. Tam by obec mohla povedať, že nesúhlasí v zmysle toho, že to naruší dopravné... Tam by vyslovene žiadala obec vyjadrenie dopravného inšpektorátu. Keby si... Áno. Áno, on má tu garáž na hranici. No, lebo to je zlé, to, keď by išlo dopravným inžinierom, to je zlé. Tam by nemal tam je to nebezpečné, že to vieme všetci, že to je tam nebezpečné. Dopravný inšpektor by to My by sme si vyžiadali stanovisko dopravného inšpektora. No, daj hlasovať. No, už som to prečítal. Takže dávam hlasovať, kto je za. Proti. Držala sa. Ďakujem.
ešte sme doplnili Zivetkov, lebo som pozabudla. Máme tam, či ešte moja informatívna správa? Áno. Áno, takže len teda narýchlo, nechcem vás zdržovať, poinformujem na teda o aktivitách, ktoré prebiehajú. Ako všetci viete, dokončili sme ulicu Kamence. Padlo tu aj zo zápisnice finančnej komisie, že sme dostali aspoň ako takú dotáciu 10 400, žiadali sme 15 000. Buďme radi, že sme dostali aspoň tých 10 500, teda 10 500. Prebiehajú práce momentálne na ulici Medzihorská. Ivan teda dohliada, rovnako ako dohliadal aj na ulicu Kamence, aby prebiehali práce. Myslím si, že tá ulica je zrealizovaná pekne. Ja som sa teda bála, že aby v čase najväčších búrok, aby tam neboli nejaké potopy, ale keď som sa tam mohla pozrieť, tak tá voda pekne je, tá cesta vyspadovaná a steká tá voda do toho Rigola. Ešte sme dodatočne riešili, bola tam pripomienka občanov, tam sa vchádza na záhrad, do záhrad a do roli a prechádzali často tie vozidlá alebo nejaké poľnohospodárske stroje cez ten kanál, kde v tom kanáli bola hodená, bolo nejaké hodené drevo alebo nejaký podval, aby som to presne povedal, ktorý vlastne v čase, keď voda tiekla, bránil odtoku vody, tam to vyplavovalo, tak sme to teraz vyriešili tým spôsobom, že sa tam dala rúra, neviem akého priemeru, a sa to zabetonuje, však povedz ty. Železná rúra svetlosti 200 mm. Zabetonuje sa tam oficiálny prechod proste na to, aby sa ľudia autami dostali na svoje pozemky, to znamená do tých záhrad alebo na role, ktoré tam majú. To bola požiadavka tam bývajúcich, pretože toto sa neriešilo už 30 rokov, stále ten istý problém, že keď sa odtiaľ to drevo zobralo, tak niekto tam dal ďalšie drevo, aby mohol tady prechádzať. To bránilo vlastne vode, aby tiekla ďalej v dažďovom kanáli a okrem toho tam bol aj v tom dažďovom kanáli osadený vlastne ventil vodovodnej prípojky, ktorý bol neustále pod zašpinený a s blatom, čiže nemohli ho nájsť. Čiže aj to sa upravilo, dvihol sa do výšky. Takže vyšli sme aj občanom ústrety, aby sme to dokončili. A ďalej sme aj vlastne museli ten dažďový kanál, ktorý pokračuje na ulici Komárno, ďalej do dažďového žľabu, ktorý ústí potoku okolo, tak tam pod cestou sme to niekoľkokrát premývali. Naši hasiči silomocou to chceli prepláchnuť. Boli tam trikrát celé povedia. Ja som tam mal Krtka, ktorý sa snažil to prepláchnuť. Nešlo to, až nakoniec sme museli otvoriť cestu. No a jednej tretiny cesty sme museli vymeniť potrubie. To sa stalo pri vlastne budovaní kanalizácie, že firma, ktorá budovala kanalizáciu, tam rozkopala betonové uložené potrubie, nahradila ho potrubím umelohmotným o menšom priemere. Do 500 strčili 300, ktorá bola len slabo nejako utesnená a ten štrk voľne napadal do toho potrubia a proste znemožňoval odtok tej dažďovej vody z celej ulice ďalej do toho žľabu. Tak kvôli tomu tam vznikli nejaké tie práce navyše, lebo museli sme to otvoriť. Nedalo sa ináč. A je to potrebné, aby sa to spravilo, lebo vlastne tam išlo aj o toho, lebo vlastne on má v prenajme ako keby tu ten Rigol obecný, hej. Takže aby aj jemu sme nespôsobovali problémy, aj tým škundovým. Hej. A hlavne by to neodtekalo, vlastne by sa stratila tá myšlienka, že sme to prekryli. Tam bol problém ten, že tá voda sa hromadila v tom kanáli a len veľmi pomaly otekala a tým, že sa držala pri tých im natekala, lebo tam majú pivničné priestory obývané a im to natekalo, no oni tam majú takú kuchyňu alebo čo, im to proste natekalo do tej kuchyni. Čiže z toho dôvodu sa ten Rigol musel prečistiť aj v tej záhrade, aby tá voda rýchlejšie otekla ďalej, aby tam neustávala stáť.
No, poď ďalej. Takže môžem ďalej. Takže teda tie práce sa ukončili. Momentálne prebiehajú úlupky na medzihorskej práce, som teda hovorila. Ďalšia vec, jak som už teda hovorila, dokončuje sa knižnica. Ešte tam posledné úpravy prebiehajú, nábytok je osadený, takže budeme informovať, keď už to bude dokončené. Prebiehajú práce na detskom ihrisku na ulici Mierová, medzi ulicou Mierová, medzi ulicou Bukliánska. Zajtra je zrovna kontrolný deň, už sú osadené nejaké herné prvky. Pracujú postupne. Počas sa im to skomplikovalo. Rovnako sa dokončilo. Ja som stavený, čo teda ja sa nebudeme to teraz rozoberať. No môžeme však povedať, že sme odstránili odtiaľ tie staré. Hovoríme, že sa osadené nové, tie staré sú teda tu nás, sme ich uskladnili, že máme taký, mali sme taký prvotný návrh, neviem, ak sa k tomu vyjadrite, že sa použijú v časti tej romskej časti toho štadióna, kde by sme ich chceli nejakým spôsobom z tej hracej plochy dostať niekde bokom. Tam. A sú majetkom obce? Čo teraz? No tie, čo ste od toho zobrali. A čo? Lebo to si narobili, to si narobili občania. Preto sa pýtam. Ale nevadí, ale vy to osadíte ako obec na obecný pozemok, ale není to... Stane sa tam niečo, čo potom? Však my sa pýtame, že... Lebo to sa nekupovalo, to viem, že robili kalami pre svoje decka. Vieš, a to nemajú na to papier, nemajú nič. Certifikované ihrisko. My len sme sa teda snažili nejako v istej katastrofálnej situácii, keď sa tie romské decka proste nám nečistujú hraciu plochu, kebyže okolie ešte dobe dáme tomu hlavne hraciu plochu, do ktorej sa musí investovať nejaký peniaz, aby vyzerala, aby splnila nejaké kritériá. Nech si to nesami osadia, my im to dáme. Áno, im to dáme, nech si osadia, ale... No rozmýšľa, aby neboli vytvorní, pozor na to, keď si to dáme, tak si to neosadia. Rozmýšľa, aby sme si cestu zadnú bránu, že to odradíme. Roman na to dohliadne. Roman zorganizuje brigáčku, aby to vás odmienili. Ja viem, že to nie je to vôbce zapísané. Snažili sme sa možno, je to aj predmet diskusie, že čo s tými... Čo s tým, lebo je to tu. A Roman na to neustále upozorňuje. Ale že sme... No tak áno, toto nás až tak neprišlo nám, že by aj toto mohlo vzniknúť tam, ale sme chceli dostať, že nejaké tie lavičky, čo tam zostali, alebo nejaké tie prvky, bránky, že im tam dáte a odradiť ich a pustiť ich do toho priestoru, teda už keď sú tam, nech sú tam, ale nejdu inde. Nejdu na tú plochu hraciu. Oni pôjdu aj tak. Však odradiť sme to chceli od tej brány, plotom sme to chceli ohradiť. 8 metrový plotom, čo tam bude? No však... Trojme. Ja viem, ale predsa už... No to je katastrofa, o toho poviem pravdu, že to je denne tam. Treba zavolať Bajdovi, že tu hľadiať. Bajdo, to treba tam moc. Treba sa aj opýtať, aký to bolo tej... ale... Roman, treba sa aj opýtať. Vlastne to není naše, opýtať sa tých, čo to tam dávali, nie. Vy to niekde dáte, ale to vypýta. Ten, čo to tam osadzal, to už ani nevie, že to tam osadzal. To je tam osadené, áno? Čo by nevedel čo? Čak, dobre, toto by ešte nebol problém. Problém je ten druhý, čo si naškúkol, že teda čo, ak by sa tam niečo stalo. To je horší problém, ako toto vyriešiť, by sa dalo s tým, kto to robil. Až taký problém to nebol. Ale čo s tým, že keby ozaj sa to niečo stalo, že či by sme... A ďalšia vec ešte by bol problém s tou údržbou tam tej plochy, lebo vieš, keď tá rácia si osadí, už je problém. Už sa to musí robiť jednoručne. Čiže zatiaľ sa to robí tak, že príde traktorov cepak, to cepuje a čiže aj keď tam je nejaký bordel, tak je tam, to je stále dokola. No dobre, ja to len na margo toho, ale toto si vybavte, lebo to není naše. No vybavte však, v poriadku, ale tiež to musím vyriešiť. Teda, takže ja neviem, robil to s... Nie len on sám, však tam mu pomáhali kalabíne. Na Facebooku v komentárach napísané, keď zverejnil polícko. Tam viacerí to robili, neviem, či mám. No, písal tam... ...robil. Neviem, či už sa to nepamätám. Takže asi nepamätám na tie veci? Si na... Nie, nepamätám si tam nejaký kutab, ale viem, že sa k tomu vyjadroval, že to robil. Ale neviem, či zo spolupráci s obcov, alebo nie.
To už neviem. Treba sa s ním porozprávať. Vieš čo, neviem ani ja, ale určite to bolo, ako on to tam dával, nie vôbec. Juka, daj to prosím ťa, potom to zapisnúť. Dobre, na vidieť, aspoň sme prišli na to, že... No, dobre, ďalej. Dobre. V svadobke sa dokončujú práce. Viete, že teda sme už tam sme sa osadila umývačka riadu, sú kúpené všetky sporák, konvektomát, myslím, že už je digestor dovezený. Dokončila sa, myslím, že minulý týždeň elektrika. 100% vám to nehovorím, ale mala sa dokončiť minulý týždeň elektrika. Ešte to sa tam má vymalovať. A keď sa to vymaluje, tak by sa osadili tie, aj ten sporák. Tie spotrebiče. Klíma. Klíma je objednaná a mala byť už osadená minulý týždeň, ale firma, ktorá teda nám dodá, sa skomplikoval nejak život, takže sme nás prosili, aby sme to odsunuli. Elektrika je pripravená aj na tú klimatizáciu, takže malo by sa to, myslím, že do konca októbra úplne na komplet spraviť. S tým, že až keď to teda bude omalované, sa tým spotrebite, to som chcela ešte porovnosť. Takže svadobka by mala byť, teda sme si zaumienili tento rok, takže malo by to byť. Na to napadlo, že si vyprával, že sa bude malovať. A klímu nie, reku, aby tá nejšla potom montovať klímu. My sa chcel malovať len kuchyňu a priestor. Áno, prichádza priestor, mali by sme si k tomu sadnúť na pracovnom stretnutí aj podľa možností rozpočtu, hej, a mali by sme si sadnúť, k tomu sme sa bavili o tých veciach, ktoré zostali v tej svadobke, bol tam spracovaný nejaký návrh, ale myslím si, že je to priestor zase na pracovné stretnutie, aby sme sa dohodli sa, kedy sa to vyplatí, to, čo sa tam necháva, to, čo sme si odtiaľ brali. Ja sa teším z tej svadobky, kde bude upravená a snažia sa to, chceme to potom teda, keď sa to dorobí, nejakým spôsobom spropagovať. Občania, bola to, aj teraz tam je cez víkend oslava, bola tam minulý týždeň oslava, takže budeme sa to snažiť spropagovať ešte viacej, aby tam sa to teda využívalo viacej. No treba ešte meno. Prosím. Áno, to som vedela, že niečo chcem povedať. Ešte teda riešime, preto sa to aj odsúval ten termín osadenia tých spotrebičov, pretože sme tam ešte navrhli, aby sa zväčšili dverné otvory aj z kuchyne do toho skladu a zo skladu do svadobky, takže tam sa to vyreže a máme už objednané dvere 80-ky, to povedne neviem, no určite väčšie. Zvonku? Nie zvonku, medzi skladom a kuchyňou vnútri a medzi skladom a svadobkou. Sálou, hej. Aby boli teda, už teda aj sa to, že tam sa aj vlastne, neviem, či viete, sa tam aj okná, sa tam boli tam nejaké okná, to sa tam zamurovalo, by nemali zmysel, no treba sa prispôsobiť. A ešte ja by som to doplnil, teda, že intenzívne rozmýšľame aj nad tou prístavbou zo zadu, také miestnosti na odkladanie tých stolov, ktoré pre ten počet menší zostávajú v tom rohu a nepôsobia esteticky. Naozaj to tak nepôsobí. Zle to pôsobí, čiže mal to návrh aj pán Udvorka, že zozadu by tam bol priestor na takú malú prístavu, aby tie stoly boli po ruke, aby tam počas tej oslavy, keď je menej ľudí, aby tam nesvietili a nerušili tam ten dojem celý v tej sále. Je tak veľa, že tým sám je, že nie je to tam esteticky a je to problém niekde voziť zase, kedy sme to vozili do školy, sa to vozilo a neviem kde, kade sa to vozilo, aby to tam nebolo. Keď máš veľkú akciu, že potrebuješ priestoru, tak potrebuješ všetky stoly, stoličky. To je otázka, keď máš menšiu akciu, áno? Že vlastne dáš nabok, či to riešiť prístavbou, alebo riešiť to nejakým závesom, alebo niečím takým. Zastavíme okna. Mm-hmm. Či to je rozumné? Neviem. Ano, vieš, ja je to vlastne, že tam len akcie... Je to, že sa to musí spraviť, ale... Potom už len rozmýšľať nad tým, že teda je sa prorozmýšľal, že zväčší tú sladobku. Tým, že ten sklad tam bude, a keď bude treba, že veľkú sladobku, potom otvoriť voľaké tie harmonikové dvere a zväčší tú sladobku. Nie len sklad, pevnú ľahkú búdku pristaviť.
Tam, ja tam to nie je až toľko to navečenie. Za to sálo myslíme, bavíme sa tej, no. Za tým javiskom, pardon. Tam, ja za javiskom, my sme to chceli riešiť za javiskom. Myslali, že ste na ten... na tú akože terasu, čo sme? Kde sú sme takí, dávo na tú terasu, áno. Vieš, že potom porozmýšľať o tom, že zväčšiť do vlaku časť, že urobiť z toho sklad, ale keď bude na plec, alebo čo si, že nedostatok miesta, alebo väčšie akcie, otvoriť harmonikové dvere, tí stoly sa použijú na sedenie a máš lepšiu sladu. To už je rozhodnutie. Je to otázka, len keď niečo... Toto sa bavíme o priestore za javiskom, o nejakom 3x, neviem, 4 alebo čo, takže nejaké veľké investície nie. Ako, len čisto na odloženie tých stolov, aby boli... Kada by zvykať nosiť? No, však... Niečo by to stavilo, boli dvere znútra. Podľa mňa je lepší ten návrh, čo dá válko, lebo keď máš menej ľudí, nepotrebuje toľko placu. Akurát ale on to stoli... chce rozšíriť celé, áno? Nie, je. To čo povedal prvé. To, čo som povedal prvé, záväz, ako záväz, záväz? U nás je zbytočne vača sála, ak je to náčo. Ale ako záväz myslíš vnútra? No záväz, harmoniku, máčo. Vieš, no, zakrieš... Ako... To tá estetika, to je tam... Ani nenikde, to stále bude rovnaké. Neviem. To je tá najrušivejší moment, to je tá najrušivejší moment. Ale vieš si predstaviť, že bude tam, čo ja viem, 20 ľudí, vyniesie všetky stoly preč a čo tam budú sedieť? Tak to budú, keď na futbolom ihrisku by sedeli. 20 ľudí keby sa... Keby to bolo 20 ľudí, tak sa to rieši, stále dá robiť tak, že sa to bolo predeliť. Ten predeliť, keby tomu prišlo. Neviem, no. Otázka na diskusiu. Na diskusiu. Na pracovné stretnutie. Zas tam voľaký prišlo, tak aby dal ja. Na diskusiu a koľko veci do toho investujú. Áno, koľko. Lebo teraz nemá fasádu spravenú po odpadu, ale to treba porobiť nejaký sklad. Dobre, nechajme to, poďme dál, to bolo len v rámci. Bol to návrh, ako bolo návrh. Lebo my vychádzame z toho, čo tí, čo si to objednali, tak vieme ich reakcie, aké sú na to. Takže to každá reakcia bola táto. A nie na fasádu, nikto nereagoval na fasádu, reagovali na tie stoly. Že vyniesť ich preč. A to sa nie je také nadkrie. Tá reakcia, my robíme to, čo ľudia chcú, tak na tým rozmýšľame. Ale to treba sa tam, pôjdeme voľa, aké pracovné si môžeme spraviť tam. A môžeme tam ísť, každý má návrh na to. A tam v tom priestore... Áno, spravíme si pracovné a môžeme sa aj popozerať, a čo to tam je presne. Lebo už poviem si pravdu, keď sme to kuchynu spravili, že už ozaj zase je to iné a teda klimatizácia tam bude, zase je to iné a čiže musí sa pokračovať. Ja som myslím, že chceš povedať, že by sme to mohli odskúšať. Nie, kuchyňa? No ako však bude nám potrebovať v tých akciách, čo robíme. To nie je na verenie, to je na vydávanie. Tam sa variť nemôže. Prečo, to je káva? Ani káva? Aj káva. Ja som bol kávičku. Sledovala hošinicu, to sme donosili k tomu. Je to na diskusiu. Svadobke môžeme diskutovať. Jasné, no, ideš dál. Takže svadobka je v takom stave, verím, že ju teda na Cenecku dokončíme. Ďalej som vás teda informovala, sme teda schvaľovali, že sa teda robia prípravné, ste schválili, že sa môže pokračovať v prípravných prácach na ten hrad. Keď ešte zostanem pri tom hrade, už som nadhodila aj na pracovnom stretnutí, že teda, že pokračujeme, dali sme objednávku na úpravu tej šinglovej strechy na hospodárskej budove. Dneska sme dostali informáciu, na pracovnom stretnutí som vám hovorila, že sme si to len našli zatiaľ v dotačnom systéme Ministerstva kultúry, že sme dostali na hrad dotáciu 20 000, napriek tomu, že sme žiadali 80 000. Dneska nám už prišiel aj návrh zmluvy na tých 20 000. Preto teda, neviem, či sa k tomu chceme ešte vrátiť niekedy inokedy, alebo ešte teda by som potrebovala vedieť, že či tých 20 000, to, ktorých sme dostali tú dotáciu, to, čo som sa pýtala na pracovnom stretnutí, môžeme použiť na práce, aby sa celá tá terasa dokončila, lebo tam sme teda začali robiť práce na obytnej veži. A s tým súvisí pokračovanie tej terasy. Takže tých 20 000 sme dostali. Vieme, tých 20 000 sa musí využiť do konca roka. My ich vieme vykryť, tých 20 000, pretože už sa tam nejaké práce prebehli, nakúpil sa aj materiál. Takže neviem, či sa vyjadrite. Ale samozrejme, musíme to dokončiť.
už nám nie iné neustáva. Necháme to rozrobené, bude to zatekať všetko. Je naozaj to, že keď to nedorobíme, hej, lebo naozaj si tá práca, alebo respektíve ten zákrok, ktorý zákrok, opatrenie, ktoré sa tam robilo, vyžadovalo tú sumu. Pre niečo to bolo ocenené na 80 tisíc. Úžasne nám teda pomohlo a som vďačná teda Porsche, že nám dal dotáciu. Tam je aj podmienka Porsche. Spoločnosť nám dala 15 tisíc dar s tým, že to tento rok dokončíme a ukončíme. Oni sa tým budú prezentovať a chváliť. Tam máme veď aj reklamu nahrávať. Keď ste boli, že či ste si všimli, že tam je aj reklama, v podstate reklama firmy, lebo je to vlastne formou reklamnej zmluvy, hej, že teda my to budeme propagovať. Takže, aby sa to dokončilo, chlapci tam dneska, včera, celý týždeň sú chlapci na hrade naši, obecní pracovníci, jednak sa tam vyvážal betón, vrecovaný betón, aby sa tam teda mohol pokračovať v tých prácach. Jednak tam vyvážali iný materiál stavebný, objednali sme tam také rošty, ktoré majú byť vlastne spevniť jednu tú terasu, tú obytnú väžu a rovnako spevniť aj tú druhú terasu. Zmyslom je teda, tak jak som aj vysvetovala na pracovnom, že tam treba zabezpečiť prespádovanie tých teras, aby tá voda nám nezatekala a aby tá voda smerovala do chrúčov, ktoré boli vybudované na tých zrekonštruovaných múroch. Takže keď sa to celé prespáduje, zaizoluje, urobí sa povrch drevený na jednej časti, na druhej časti, tak bude to zabezpečiť to odklon tej vody, že nám nebude zatekať do priestorov hradu, pod tú obytnú väžu, ale bude vytekať tam, kam má tá voda. Hej. Takže taký to je zmysel celých tých prác. Bohužiaľ, zase kvalita prác, aké boli vykonané a možno aj nedokončenosť niektorých častí spôsobila to, že nám to vlastne spôsobuje ďalšie škody na tom hrade a týmto vlastne vieme tie škody vlastne odstrániť a nasmerovať tú vodu niekde inde. Ďalšou vecou je, teda prebiehajú práce na projektovej dokumentácie zariadenia opatrovateľskej služby. Tam je už spracovaný projekt búrania, to som už tu hovorila, aj on už bol dávno spracovaný, ale teraz sa dokončuje projekt na stavebné povolenie, ktorý, ale podmienkou ešte dokončenia toho projektu bol hydrogeologický prieskum. Minulý týždeň tam robili sondy, dve museli sme dať teda vytýčiť siete, aby teda nebol problém. Takže hydrogeológ spracováva hydrogeologický posudok, ktorý bude poslaný projektantovi. Verím, že do konca roka to bude spracované s tým, že začneme podnikať aktivity ohľadne zabezpečenia stavebného povolenia. Na tom hrade som teda povedala všetko. To je asi celé. A viete teda, však všetci sme boli účastní krásnych oslav dobrovoľného hasičského zboru na hasičskej zbrojnici, neviem, či ty povieš, že už bola dokončená teda tá kuchynka. Bola aj kuchňa, aj tie stavebné práce na elektrika sa nejaká prejavala. Voda sa tam aj robila. Voda a odpad sa tam robil tým, že majú teraz proste normálny priestor, kde si vedia umyť riady, uvariť kávu, dať naliať si vodu, lebo proste ani toto im chýbalo. Nebolo tam ani voda, ani umývadlo, ani odpad. Museli si tie riady, keď niečo mali aj schôdu, museli si tam domov na umývanie. Takže teraz je tam urobená taká veľká skriňa, kde presťahovali z toho skladu všetky veci, uniformy a tam, kde bol sklad, tam je pekná kuchyňa, jednoduchá. Oni si zo svojich prostriedkov kúpili šporák a trúbu. Takže v prípade, že by potrebovali aj niečo si tam prihriať. Keď budú organizovať kapustnicu, tak si už budú vedieť tam niečo schraviť. Tak si vedia, niečo tam prihriať. Takže si myslím, že sme im to zľahčili trošku. Skvalitnili proste to zázemie nejak. A teda verím, že boli pekné oslavy, že ste sa asi viacerí sme sa tam stretli. Som veľmi rada, že to tak vyznelo, že vlastne
aj tá svadobka, zase sa ukázalo, že aká je dôležitá je tá svadobná sála, že mohli sme tam pripraviť pohostenie pre nich. A teda myslím, že tá oslava bola taká dôstojná a už som ďakovala, ale už to stokrát poviem, že ďakovanie asi nie je vždycky dosť. Ja chcem teda hlavne Ľubke poďakovať, že sa zaslúžila o tie krásne oslavy. Jednak, že teda bola taký hnací motor pre tých hasičov, čo sa týka aj natočenia filmu. Tak viete, že teda film je aj zverejnený na našej stránke. Čo sa týka krásnej výstavy, nechali sme výstavu otvorenú pre verejnosť aj po tých oslavách, ale hlavne vďaka Ľubke sa urobila aj sa zabezpečilo ušitie a renovovanie tej vlajky a bola taký hnací motor, myslím, že pri všetkom, čo sa dialo pri hasičoch a hlavne vďaka nej je aj dokončená tá kuchynka, aj tá skriňa, takže ďakujem jej a je to, myslím, že môžeme povedať, že zlepšenie podmienok pre hasičov je momentálne vždy na dieťa, takže som rada, že sa to podarilo. Čo sa týka ďalších aktivít, ma teraz rýchlo nenapadá. No ja chcem ešte povedať, že... Ešte doplním, že sme podali žiadosti. Neviem, to sme vlastne schvaľovali na niektorom zastupiteľstve podanie žiadosti o to zberové vozidlo, aby sme mohli v obci zberať 1000-kové kontajnery. Plastov, ale popri tom sme vlastne využili možnosť, že sa dajú objednať nádoby 240 litrové na zelený odpad, že keby sme dostali takú možnosť, že by sme do každej domácnosti dali odpad a boli by sme schopní každé 2 týždne tým autom odvážať zelený odpad z domácnosti, len neviem či... Dostali sme výzvu na doplnenie žiadosti, doplnili sme... Niekedy sú to také veci na doplnenie, že ani nerozumieme, čo chcú, aby sme doplnili, ale doplnili sme. Keď teda poviem, ešte sme dali potom tú žiadosť o traktor, náš vlastný traktor, to sme dali z environmentálneho fondu. Tam není žiadna spolúčasť, tam je, myslím, spolúčasť 5%, ale to som si neistá. No, využili sme možnosť totiž to za týmto existujúcim traktorom, nemáme žiadne náhrady. Ano. Potrebovali by sme mulčovať a nejakú kosačku, len podmienkou výzvy z environmentálneho fondu bolo to, že sa to musí žiadať aj spolu s traktorom. Keďže tento traktor my nemáme vlastný, my ho vlastne máme. Je to vlastne traktor mikroregionálneho združenia. Všetky obce si zabezpečili vlastný traktor. Tak sme pokúsili no, sme sa dať takú žiadosť, ale uvidíme. Bohužiaľ z environmentálneho fondu sme ešte nikdy neboli úspešní. Len to bol len taký pokus, že potrebujeme, my ten traktor v lete stojí, my potrebujeme za náradie, nám by tak by sme potrebovali mulčovať či už bočný alebo zadný, pretože máme už tých ploch veľa, ten malý traktor to nestačí, ni nutne. Keď... Dobre, keď máme, zastavím, takže keď máme traktor, teda zatiaľ nechce, máme ho my, celé leto tu, je to problém kúpiť mulčovač? No, není problém. Lebo máme čo mulčovať, ako poviem pravdu, lebo poviem ti, že ten mulčovač sa pobotuje viac pokazený, ako není. My sme to chceli využiť, že je tam možnosť využiť to cez výzvu. Ale není, tak zatiaľ není tá. Ešte nebola vyhodnotená. Tam ide o to, že mulčovač zadný stojí 8 tisíc, bočný stojí 13 tisíc, vieš. To sú náklady, jak hrom pre obec. A my ho potrebujeme. No dobre, 8 tisíc stojí mulčovač zadný. Áno. A čo, koľko dávame do úpravy celého staré mulčovače? Ale taký starý nemáme, ani taký veľký mulčovač nemáme. My potrebujeme závavky traktor, veľký mulčovač. No však dobre, ja to rozumiem, že závavky mulčovač. Ide o to, že museli z rozpočtu nášho kupovať, že sme sa pokúsili o dotáciu. Keď ju nedostaneme, budeme ju musieť. Koľko tisíc sme udali za opravu toho starého, že my mohli radšej kúpiť nový. Ale nie za Kubotu. Či? Nemáme. Máme za malú Kubotu. Čo? Starý mulčovač. Áno. Ale starý, hovorím, do ktorého vrážame neskutočne peniaze. No ale... To sa vrazí stále a keď ho potrebuješ, tak je odstavený, stojí, lebo čakáme. No. A teraz sa bavíme o to, že máme traktor. Áno, veľký. Máme, čiže traktor kúpovať nemusíme, to sú iné náklady zatiaľ, teda máme. Áno.
len kúpim utilač. Áno, však len hľadáme spôsob, aby sme to nemuseli z vlastných. No, že sme sa len pokúsili a keď nebudeme úspešní, tak aj tak budeme musieť telo kúpiť. Budeme to našte zadní. Áno, musíme našte zadní. Tak sme uvažovali, lebo aj druhé toho kúriu, keď pošíme, prosíme poľnohospodárske družstvo, aby nám pomohli. No. Dokonca nám raz aj boli Časkovce pomôcť, no. Pretože sme potrebovali pokosiť okolie zberného dvoru. Vlastne tá poľnohospodárska pôda, ktorá sa za plotom nevyužíva, tak trebalo to zmulčovať. Tak ako využili sme len to, že je možnosť, my sami o sebe ten traktor až tak možno nepotrebujeme, ale nemohli sme v rámci tej dotácie žiadať iba mulčovač. Preto sme museli. Dobre, a tým, že tam nie je naša spolúčasť, tak ako je to len pre nás prínos. Dobre, to sme len využili možnosť. No, dobre. Druhá vec je tá, že vlastne ste zachytili, že sme museli presunúť zber drevnej hmoty z družstva na zberný dvor. Ide o to, že proste menia sa pravidlá odoberania drevnej hmoty, že už nám to nikto nebude zadarmo drviť a nebude to drviť za podmienok, že bude všetko zmiešané, musí sa zvlášť oddelovať konáre a prírodné drevo a zvlášť stavebné drevo a nábytok. Okrem toho nesmú obsahovať kovové prvky a nesmú obsahovať žiaden komunálny odpad. Bohužiaľ na tom družstve to bola výhoda, že sme to mali prenajaté tie priestory, ale zase aj veľká nevýhoda z toho dôvodu, že to nebolo kontrolované a každý si tam mohol doviesť, kedy chcel, čo chcel a ako chcel. Vidím, že občania sú nepoučiteľní, treba všetko kontrolovať, lebo teraz to zberáme na zbernom dvore a v konároch už teraz nájdeme proste aj igelitové vrecia, aj jutové vrecia. Ľudia si odpad zelený zberajú doma do vriec a už je im to aj zaťažko vysypať a odniesi to vrec, oni to radšej rýchlo vyhodia a zmiznú najrychlejšie preč. Takže bohužiaľ na tom družstve nám ostalo veľa komunálneho odpadu. Nechcem týmto obviňovať len našich občanov, ale tým, že sme to mali na družstve, sme vytvorili aj priestor pre iných občanov, ktorí pod rúškom tmy a všeliako tam vozili a zbavovali sa iného odpadu. Čiže my sme tam našli niekoľko televízorov, kobercov, válent a všetkého, čo sa potrebovali zbaviť. A teraz to budeme veľmi pracne odtiaľ odstraňovať, lebo je to pomiešané v blate. Čakáme, kým trochu uschne, aby sme vôbec mohli ten odpad, ktorý tam ostal, odviesť na skládku. Takže to je celé. Ešte možno by si mohol informovať o tom, že po tom odpadovom hospodárstve, že sa od budúceho roku menia aj podmienky na zber textil. No a to, k tomu tiež poviem niečo. Dlhodobo pripravovaná vec, ktorá není zase doriešená. Zaťaží to rozpočet obce, pretože bolo najprv komunikované, že cez OZVčka, organizácie zodpovednosti výrobcov, bude obec dostávať finančné prostriedky na to, aby zabezpečila zber textilu. Teraz tieto spoločnosti, ktoré odoberajú textil, začali prísne rozlišovať textil na taký, ktorý sa dá ešte ďalej predať. Čiže oni to vlastne nazývajú sa krásne charitatívna organizácia, ale vlastne fungovali na tom, že to len posúvali do second-handových obchodov. Teraz na Slovensko zaplavili trh nemeckým a talianským tovarom, čiže oni sú vyspelejšie, bohatšie štáty, ktoré majú krajšie oblečenie na sebe, čiže posielajú to k nám do týchto obchodov, tým pádom naše oblečenie, ktoré my nosíme 10 rokov a potom máme ho pekné a snažíme sa ho niekomu darovať, už nikto nechce. To znamená, že od nás budú odoberať len textil, ktorý je krásny, ešte novší a ktorý sa dá ďalej predať. A ostatný všetok ten textil bude vznikať ako vlastne odpad textilný, ktorý už nebude nikto chcieť spracovať. A najlacnejšia cena a ponuka, ktorá je pre nás, je 550 eur za tonu, ktorú vôbec bude musieť zase znášať. Čiže to sú neskutočné podmienky. Tvrdia, že to bude len rok, na rok 25 a že na rok 26, že už by mali platiť nejaké tie pravidlá, že OZVčka by mali obciam poskytovať nejaké financie.
ale bojím sa, že v našom štáte sa to zase posunie a tá všetky problémy ostanú na pleciach obce. Čiže takto to dopadlo aj s textilom. A možno ešte je tu priestor na to, že sme už aj dostali návrh od Kopaničiarskej odpadovej spoločnosti, koľko nás bude stáť tona odpadu uloženého na skládke na tejto Kopaničiarskej odpadovej spoločnosti. Už teraz sa neodpilo, účinnosť už sa bude dotrieďovať teda komunálny odpad. Tak čo sa týka uloženia odpadu na skládke, to bolo 110 eur za tonu? Nie, bolo 101 alebo 104. Čiže zhruba o 40 eur. Mali sme 70 eur za tonu. No menej, 64 eur. Skoro 40 eur tvorí tá zložka dotrieďovania odpadu na skládke. Čiže jedná sa len o komunálny odpad, ktorý... 105,84. To je 88 plus DPH, takže to bude ešte viacej, keď sa zvyšuje DPH. Od nového roku? Áno, od 1.1. Čiže my sa musíme zamyslieť na to, že vlastne okolko budeme musieť dvihnúť komunálny poplatek pre občanov, aby sme aspoň čiastočne vykryli všetky tie straty, ktoré budú vznikať pre obec tým, že budeme odovzdávať drahší. Ale jedná sa len o komunálny odpad, ten, čo Marius Pedersen pozberá od našich domov, veľkoobjemový odpad, tu sa to zatiaľ netýka. Takže, dobre, však ale máme nový zberný dvor, ino druhým bol, aké výsledky tam... Áno, však tam sú, áno, samozrejme, však tým si pomáhame veľmi... Nie, len sa pýtam... Áno, samozrejme, tým, že viacej separujeme, my máme nižšie poplatky na skladke, my platíme tú najnižšiu sadzbu, lebo už striedíme na 60%. Čiže to je maximum, čo môžeme pre to urobiť, ale bohužiaľ toto dotrieďovanie to nás zaskočí. To je to, čo sa vlastne minulý rok odsunulo účinnosť toho zákona, aj keď sa teda hovorilo najskôr, že sa to neodsunulo, nakoniec sa to odsunulo, ale stále nám to robí 40 eur na tom. Navyše nie za dotriedenie. Komunálneho odpadu, koľko máme na jeden? 530 tón mávame komunálneho odpadu do roka. 530 krát 40 sú zvýšené náklady, no, len za uloženie na sklad. Ale to bolo za minulý rok 530. Áno. Ale zhruba sa pohybujeme na takej úrovni okolo. Aj keď je nový berný dvor všetko. Áno, ale áno, je stále. Bohužiaľ, vieš, ako neovplyvníme tých ľudí a to ešte nám veľa učíme Rómov triediť. Každý deň ich vraciame s tým, aby si dotriedili veci. Proste oni stále sú problémoví v tom, že vytvárajú množstvo komunálneho odpadu tým, že netriedia, zvážajú šatstvo, neviem čo, všetko pomiešajú dokopy. To už nikto, keď to dovezú, už to nikto neroztriedí. Keď je jedlo v tom a všetko vysypané, takže sú to problémy. No budeme musieť zapracovať na tom, aby sme nejakým spôsobom znížili to množstvo komunálneho ukladaného do smetných nádob. Ľudia sa naučili hodne triediť. Keby si videl, aké množstva ľudí dovážajú papier, plasty, všetko, triedenie. Učíme ľudí, stále viac a viac ľudí triediť. Ešte treba Romu naučiť teda triediť. Tým netreba učiť, tým to treba ukázať. No, to treba ukázať, no. No, aby to zrealizovali. No a najväčší problém je ten, že v tom komunálnom odpade je strašne veľa tých zložiek bio stále a kuchynského odpadu. To sú najväčšie položky, ktoré sú komunálnom odpadu. My zvyšujeme triedenie každý rok skla, papieru, plastov, stále stúpame bio zložky. Tým, že umožňujeme ľuďom odozdávať zelenú drevnú hmotu, sú nadšení, že nemusia doma páliť v záhradách tie, to všetko nám zvážajú. Teraz tí ľudia vozia všetko, čo majú, likvidácia záhrad, zeleniny, ovocia, hnilé jablka, všetko, každý deň tam nosia neskutočné množstva kontajnerov. Každý deň máme jeden 5-tonový kontajner na kompostovanie plný, čiže to... Toho je veľa zelenej hmoty, čo sa vytvorí, však my vytvárame
vlastne vyše pomaly 1000 tón bioodpadu na kompostovanie. No? Za to nám platí? No za to ešte my musíme platiť, ale ešte relatívne celkom sme na tom dobre, lebo bežné sumy, ktoré sú za kompostovanie, sú 30 eur, my platíme 3 eur. Takže dáme ten rozdiel. 3-4 hodiny. Informatívna správa. Erika, ťa máš. Tak čo, tak nemám to rozprávať. Ešte máme jedno uznesenie. Sevtroni si dali žiadosť, to by som vás teda poprosila. Takže beriete jednu no, uznesenie. No. Tak návrhová komisia. Uznesenie číslo 98/2024 obecné zastupiteľstvo v Čachticiach berie na vedomie informatívnu správu starostky obce. To by som teda v bode rôzne, som teda na to pozabudla aj na pracovnom, nebudem klamať, že sme dostali žiadosť od firmy Sestronix na rekonštrukciu sociálnych zariadení vo firme s tým, že sú ochotní si nakúpiť materiál, a my by sme im pomohli s realizáciou. Čo to je? Kto je to? No, prístava kultúrneho domu. Bývalý Links? Bývalý Links, súčasne Sevtronix, budúci Xtronix. Ježiši Maria. Takže my by sme pracovne im pomohli, hej? A čo potrebujeme za schváliť, to nie? Áno. Áno, mám čítať. Uznesenie číslo 99/2024 obecné zastupiteľstvo Čachtice schvaľuje rekonštrukciu sociálnych zariadení v objekte Kultúrny dom, nová prístavba spoločnosť Sevtronix Zero. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti. Kto žal. Ďakujem. Treba niečo doplniť do bodu rôzne, pýtajte sa. Ja som sa hodina chcela opýtať, lebo si išiel, som sa nedal zastaviť. Takže keď si povedal, že to zberové vozidlo na ten zelený odpad, to si myslel čo, kuchynský odpad alebo zelený odpad? No, čisto taký odpad, ktorý netreba drviť, voláke nastrihané malé konáriky, trávu a zelené veci. Že by nemuseli tí starší ľudia možno to odvážať sami do zberu, že by sme to vedeli tým zbelovým vozidlom odviesť. A ja som vlastne ešte nedoplnila, že sme dostali včera, nie včera, kedy sme dostali výzvu na žiadosť, čo sme podávali žiadosť na zníženie energetickej náročnosti základnej umeleckej školy a materskej školy, dostali žiadosť na doplnenie a sme ju, som ju po pracovnom stretnutí sme ju doplnili. Občanov nemôžeme sloviť, lebo sú tu neni. Máme tu jedného. Zuzka naša je naša. No, a občan si plní povinnosť. Ona je náhľadať nepriazí. Treba niečo ešte vysvetliť. Otázky. Tak vám ďakujem za účasť. Som rada, že sme to stihli v normálnom čase. Ďakujem, že ste si našli čas aj na pracovné stretnutie. Veľmi si to vážim, že ste prišli aj teraz. Takže najbližšie zastupiteľstvo dúfam, že až niekto 10. decembra možno. 12. rok 2014. Takže ďakujem vám a týmto končím zasadnutie obecného zastupiteľstva a dvere sú tu kedykoľvek otvorené, kdokoľvek čo chce. Na noc ich zamykaj.